Príjemný dobrý podvečer, vážení poslucháči, vitajte pri počúvaní relácie Opony. Na úvod som si pripravil neplánovane taký jeden svoj dlhší úvod, čo sa nestáva v tejto relácii bežne, ale dnes som si, lebo to vám vysvetlím neskôr, že prečo. Tak predstavte si takúto vec, som sa dozvedel, že vývoj spoločnosti smeruje k vojne. Ľudia hlúpnú a médiá si ich pretvárajú na svoj obraz ako chcú. Pod týmto názvom sa v týchto dňoch objavil na internete rozhovor so známym slovenským ekonómom Petrom Stanekom. Dovoľte, vážení poslucháči, by som vám teraz časť z tohto jeho rozhovoru, ktorý sa objavil okrem iných napríklad aj na takom portáli ako Parlamentní listy, aby som vám časť z tohto jeho rozhovoru teraz zacitoval. Za veľký problém súčasného sveta považuje tento profesor a člen Slovenskej akadémie vied skutočnosť, že príliš úzka skupina ľudí vlastní obrovský diel svetového majetku. Tí sa buď môžu podľa jeho slov dobrovoľne vzdať jeho podstatnej časti, alebo sa situácia vyhrotí v sociálne nepokoje. Redaktor sa ho v istej časti rozhovoru pýta, či nám momentálne nehrozí riešenie, o ktorom pred 200 rokmi písal britský ekonóm Thomas Malthus, teda o nevyhnutnosti vojen, ktoré dramaticky znížia počet obyvateľov a umožnia ďalšie fungovanie systému do doby, než znova nastane kríza. No a profesor Stanek na to odpovedá, že spomínaný pán Malthus mal zrejme pravdu. Podľa pána Staneka blížiaci sa vojnový konflikt má okrem iného dosvedčovať aj aktuálne zbrojenie, do ktorého sa pustili viaceré krajiny vrátane Slovenska. Zbrojí sa tak, ako vo vrcholných časoch studenej vojny. Za druhé dodáva Peter Stanek, vezmite si tú sériu geopolitických konfliktov, ktoré vznikajú po celom svete, či na Blízkom východe, na Ďalekom východe, na Ukrajine a tak ďalej. No a za tretie, zatiaľ stále vždy siahlo ľudstvo v prípade zásadnej spoločenskej krízy k nepochybne vhodnému spôsobu riešenia, a teda práve k vojnovým konfliktom. A ten zase vyrovnáva aj demografický potenciál, tak hovorí pán profesor Stanek, tak mám obavu, bohužiaľ, že hromadenie zásadných problémov môže byť riešené týmto spôsobom. Toto, čo som teraz prečítal, treba vnímať naozaj nie ako niečo ojedinelé, práve naopak ja mám pocit, že v poslednej dobe zo všetkých možných strán zaznievajú práve takéto slová o tom, ako sa blížime k nejakej tretej svetovej vojne, k veľkému vojnovému konfliktu. A naozaj slovo vojna sa dnes skloňuje vo všetkých možných pádoch a akoby už mám pocit, že až doslova to tak poviem, že akoby sa niektorí ľudia už na tú vojnu doslova až tešili a nevedeli sa jej dočkať. Niekedy mám taký pocit. A niekedy mám pocit, že sa nám akoby vytratila taká kultúra mieru hovoriť o tom, že však poďme robiť všetko preto, aby sme to slovo vojna nemuseli skloňovať, aby sme sa o ňom vôbec nemuseli rozprávať. Toto mi ako si z toho celospoločenského diskurzu stále vypadáva. To tam akoby chýba. No a práve preto si myslím, že je dnes viac ako kedykoľvek predtým treba mimoriadne pozitívne vnímať každú aktivitu, ktorá nejakým spôsobom vybočuje z rámca tohto aktuálneho spoločenského nastavenia, ktoré už začína bubnovať do vojny. No a jeden z takýchto významných, alebo jednej z takýchto významných aktivít sa budeme venovať aj v dnešnej relácii Opony. Samozrejme nebudem tu sedieť sám, to by som si netrúfol. Teda v tejto chvíli sa od mikrofónu a spoza techniky samozrejme prihovára Boris Koroni, ale vy veľmi dobre viete, že relácia Opony by nemohla byť len o mne. Pravidelne tu so mnou zápasí a bojuje pri mikrofóne aj pán doktor Ludvík Nábielek, psychiater. Vítajte. Ďakujem. Počkajte, tak vás nepočujem. Čo ste, nehovoríte do lampy zase? Občas hovorím, ale... Dobre, teraz je to už dobre, už vás počujem. Tak príjemný dobrý deň aj vám, pán doktor. No ale my sme avizovali, a iste si aj naši poslucháči mnohí všimli, že dnes nám sa to nestáva totiž to často s pánom doktorom, ale už asi raz alebo dvakrát sa nám stalo, že sme tu mali aj hostia. No a dnes tu máme významného hostia. Sedí tu spolu s nami aj pán docent Eduard Chmelár, historik, politický mediálny analytik, vysokoškolský učiteľ, takisto publicista, občiansky aktivista, rektor akadémie médií Vysokej školy mediálnej a marketingovej komunikácie v Bratislave. Pán Chmelár, vítajte. Dobrý večer. No, to je neuveriteľné, že ste sa tu takto u nás objavili a ja skôr ako čokoľvek začnem debatu s vami, musím prečítať jeden mail, lebo teraz mi pred chvíľočkou prišiel od poslucháča Kamila a veľmi mi narúčal, aby som ho hneď na začiatku prečítal. Ja ho prečítam. Tak, dobrý deň prajem všetkým do štúdia. Veľmi rád by som aj v mene poslucháčov Slobodného vysielača privítal v premiére pána docenta Chmelára v priestoroch Slobodného vysielača a vyjadril veľké potešenie a poďakovanie, že si našiel čas a aj takto naživo a osobne
poctil rádio svojou prítomnosťou. Tešíme sa na jeho príspevok dnešnej relácie a veríme, že nebudú posledné a jeho spolupráca so Slobodným vysielačom sa viacej prehlbí. Ak je to vhodné, dovolil by som si mu položiť prvú odľahčenú otázku v neformálnom duchu. Ako sa vám páči v priestoroch Slobodného vysielača? Cítite sa v atmosfére klubu dobre? Vopred ďakujem za odpoveď a tešíme sa na reláciu, ako aj prípadné ďalšie účinkovanie. Toto znova zopakoval. Tak ako sa to cítite, pán Chmelár? Ďakujem pekne. Najprv by som povedal, že toto nie je celkom moja prvá premiéra, pretože my sme už mali cez telefón jednu veľmi ostrú, polemickú debatu, ak sa pamätáte, kde sme si vysvetľovali základné princípy ako zdrojovania informácií. Ale dobre, tu v týchto priestoroch som naozaj poprvýkrát a je to tu veľmi pekné. No. Dobre, veľmi príjemné. Keď ešte ste sa vrátili k tej našej konfrontácii a výmene názorov, ja si to o to viacej vážim, že ste teda prišli, aj napriek tým možno rozdielnym názorom, ktoré sme tam prezentovali, však možno aj k tomu sa dnes dostaneme. Ale pán doktor, prečo sme si my dnes pána docenta sem pozvali? To je práve tá jeho aktivita Zjednotený zamier, v rámci ktorej ste sa aj vy tak trošku zaktivizovali a celé nám to tu teraz takto vybublalo do takejto zaujímavej spolupráce. Tak my sme už niekoľko relácií v podstate venovali tejto iniciatíve mierovej. Najskôr sme ju prezentovali ako významnú udalosť, len tak. Potom sa podarilo to, čo doteraz je veľmi vysoko oceňované, všeobecne, že teda vlastne Banskobystrické mestské zastupiteľstvo mojím prostredníctvom vlastne túto iniciatívu svojim uznesením podporilo. No a dnes môžem hádam povedať, pán docent Chmelár tu v Banskej Bystrici vlastne viedol debatu, viedol diskusiu, besedu na tému vlastne prezentovania tejto iniciatívy. Takže ono to všetko súvisí s touto iniciatívou a asi nikoho neprekvapí, že vlastne do istej miery je to jeho dieťaťom. No. Teraz neviem, že či my budeme dodržiavať ten náš scenár, ktorý vždy máme, alebo to dnes trošku poupravíme, že či sa chcete v úvode vyjadriť k tomu obrázku, ktorý sme zavesili. Tak dobre, dajte. Máme my tu také tradície, viete, pán Chmelár, svoje v tejto relácii. My trošku poslucháčov aj umelecky vzdelávame, pán doktor vždy kultivujeme, on vždy vyberie nejaký obraz a ten zavesíme na Facebook. Takže veľmi zaujímavé, ako prezentovať obraz v rádiu, ale dobre. Existujú také sociálne siete. On je na tom Facebooku nejaký čas a potom už tam je, ja neviem, ja som to... Už to funguje, nie? Funguje to, áno. Ja neviem, a čo to je? Čo? Ako tam teraz... ten archív, alebo ako... No funguje, však ja vám tam všetky tie obrázky viešam a poslucháči to vidia, áno, samozrejme vidia. Tak môžete ten obrázok trošku obkecať a potom už pôjdeme k téme. Ja som však teda aj vychádzajúc z témy, aj tak som takú, lebo aj hudbu ja vyberám. Takže on tu vlastne všetko vyberá, dalo by som povedať. No, vybral som, myslím, že veľmi, veľmi vhodný obraz jednak k téme, jednak k tomu aj citátu, aj k tej básničke, ktorú mám ešte k tomu pripravenú. Izáka Levitana. Hej, teda ruský, židovský autor, pochádzajúci z rodiny rabína, narodil sa v Litve. Napriek problémom, ktoré mal však so svojím pôvodom, študoval na Moskovskej škole malby, sochárstva aj architektúry, bol členom umeleckého druženia Peredvižníci, priateľil sa mimochodom s Antonom Pavlovičom Čechovom a vystavoval nielen v Rusku, aj v zahraničí. Čo je zaujímavé vo svojom diele, a to sa nás tak aj dotýka, zachytil najmä krásu ruskej krajiny, vytváral však také špecifické obrazy tých náladových krajiniek, ktorých tá príroda akoby hovorila človeku z duše. Hej, myslím, že aj ten obraz, ktorý som dneska vybral, sa volá, že nad večným pokojom, je to nad sútokom riek, kostolík drevený s cintorínom. K tomu Živágovi sa mi tak nejak hodil. Takže obraz je Levitan a ten citát, ktorý k nemu patrí, tak pochádza z básne Borisa Pasternaka a zase sa mi zdá, že aj tej téme veľmi zodpovedá. Je to teda, prečítam tú celú báseň, ale ten citát, teraz sa však hrajú iné drámy. Skutočne sa hrajú momentálne rôzne drámy a treba nejakým spôsobom zrejme na to upozorniť, kým je ešte čas. Takže idete dať básničku, či už... Dám básničku a týmčinou by sme mali toto vybavené. Dobre, týmto vybavíme, odštartujeme a ideme do debaty. Báseň sa volá Hamlet. A mimochodom tohoto Hamleta v divadle na Tagánke, niekedy náš obľúbený
Vladimír Vysocký hral, takže ešte aj jeho si môžeme týmto spôsobom pripomenúť. Takže Hamlet. Utichol šum. Na scénu som vyšiel. Odopretý o veraje dvier, z dialog ozvien, čul som čoraz bližšie život. Jeho príbehy i smer. Na mňa mierí tma a šero nočné, presný prístroj svojho poznania, Aba Otče, ak je trošku možné, odním tento kalich odo mňa. Milujem tvoj prísny zámer s nami. V tvojej role chcem vystúpiť zas. Teraz sa však hrajú iné drámy. Uvoľni ma preto tento raz. U mne sú však zoradené dejstvá s neodvratným koncom z konca ciest. Som sám. Vôkol bahno farizejstva. Prežiť život nie je poľom prejsť. To bola taká aktuálna vec. Mi to tak zarezonovalo, že to by sa dalo napasovať aj na súčasnú dobu. Pán Chmelár, my sme si vás zavolali, vlastne teda pozvali sem ku nám práve preto, lebo vy ste rozbehli pre nás naozaj zaujímavú aktivitu Zjednotený zámier. To je asi taká že tradičná otázka, s ktorou vás predpokladám otravuje veľa ľudí, respektíve často zaznieva na úvod. Prečo? Prečo ste sa pre takéto čosi rozhodli? Čo bolo tým hlavným motivačným prvkom pre vás, že ste sa rozhodli až takúto akciu spustiť, Zjednotený zámier a osloviť ňou to takéto veľké množstvo ľudí, signatárov? Čo bolo tým hlavným kľúčovým momentom? V prvom rade preto, lebo som si čoraz viac aj zo svojich skúseností začal uvedomovať, že obrovská väčšina ľudí si myslí niečo úplne iné, než im predkladajú politici a médiá. A tá situácia je už naozaj taká vyhrotená, že naozaj smerujeme k vojne. Ja by som to neformuloval ekonomickými argumentami ako profesor Stanek, ja mám na to argumenty politologické a historické, ktoré ukazujú, že naozaj tá súčasná realita spĺňa všetky predpoklady na to, aby vojna vypukla. A jednoducho si myslím, že je to, kam smerujeme, je slepá ulička a treba to zastaviť. A preto som sa rozhodol iniciovať výzvu, ktorá by spôsobom, ktorý je možno pre niekoho prekvapujúci, ale ja som mal naozaj pri zbieraní podpisov taký pocit, ako ten malý chlapec z Andersenovej rozprávky, ktorý vykrikol, že kráľ je nahý a odrazu si to všimli všetci. A musím povedať, že ak ma niečo skutočne prekvapilo a šokovalo, bolo, ako ľudia, nielen ľudia, ktorí sú blízky môjmu zmýšľaniu sveta, ale aj ľudia, ktorých by som radil na opačnú stranu barikády, zrazu hovorili, že toto im hovorí z duše. A hovorili to až potom, keď si prečítali, kto všetko to podpísal a povedali si, ak to podpísal už Michal Kováč, alebo Peter Lipa, alebo Jan Kavan, bývalý predseda valného zhromaždenia OSN, už to môžem podpísať aj ja. A zrazu mi hovoria ľudia, ktorých som poznal z politickej reality ako s úplne iným slovníkom, že toto im hovorí z duša. Ja sa ich spýtam, prepáčte, ale keď ste boli v tej funkcii, prečo ste to nehovorili? A on mi povedal, a toto bola dosť častá odpoveď, no lebo všetci hovorili to isté. A ja som sa cítil ako blázon. Viete, a to je naozaj ako z Andersenovej rozprávky, alebo mi to skôr pripomína to normalizačné obdobie, kedy každý vedel, že to, čo im hovoria, nie je v poriadku a oni by si aj mysleli niečo iné, ale keďže to tak nikto neprezentoval, tak si to nechali pre seba. Tuto pán doktor by mohol k tomu niečo ako davová psychóza, že psychiatri. Ale ešte ma napadlo ďalšie podobenstvo, teda možno rozprávkové, a síce páni, že zakliatá hora. Ja nepoznám to. A odkliatá hora, hej? To boli tie zvery také skamenené zvery. A že naozaj, ako by sa otvorilo nejaké stavidlo, ktoré... A však ja tiež som zamier. A ja som tiež zamier. A všetci sme vlastne zamier. Prečo sme to doteraz neformulovali a nepovedali a nepriznali? To je hanba? Zamier. Ale v tomto prípade ešte konkrétnejšie, lebo to nie je len povedať, že som zamier, lebo to hovoril aj prezident Kiska, keď nepochybne aj Bush. Keď hovoril, áno, aj Hitler hovoril, že je zamier a nechcem ich porovnávať, ale nestačí povedať, keď jednoducho
Andrej Kiska prezentoval ideu vojenskej základne pri Poprade a potom sa od nej dištancoval, keď videl, že to vyvolalo nevôľu, tak povedal, že ale veď každý si želá mier a ja na to hovorím, možno, že si každý želá mier, ale nie každý pracuje v jeho prospech. A to je dôležité. Nie len to povedať, že sme za mier, ale v tomto prípade, keď tá iniciatíva formulovala, že my sme predsa v 89. roku sa tešili z pádu železnej opony, nie z jej posunutia, a v Parížskej charte pre novú Európu sa všetky štáty zaviazali a pochopili, že bezpečnosť je nedeliteľná. Pochopili to všetci, od Ruska až po Spojené štáty. A zrazu v nejakom okamihu, konkrétne ja hovorím, to bola polovica 90. rokov, všetci začali hovoriť, že musíme rozširovať štruktúru, ktorá dovtedy bola chápaná, že je to štruktúra studenej vojny, že musíme zasa začať hovoriť o spojencoch a nepriateľoch a že máme z toho niekoho vyčleňovať. Že teraz naražete na rozširovanie NATO? Áno, áno. A z môjho pohľadu vlastne v tej iniciatíve som povedal zdanlivú banalitu. Vrátil som sa len k tej pôvodnej myšlienke, že bezpečnosť je nedeliteľná. Bezpečnosť je buď pre všetkých, alebo pre nikoho. A zrazu ľudia, ktorí doteraz tvrdili niečo iné, akoby precitli a hovorili, že ale fakt, veď toto si myslím aj ja. Samozrejme, že by aj Rusko malo byť zahrnuté do tej štruktúry a ďalší povedal, a ja si to myslím. A viete, teraz je už len dôležité, keď si to všetci myslia, aby ich podporila masa ľudí, aby sme mohli takúto základnú a možno až banálnu ideu dostať na tú medzinárodnú úroveň, aby sa s ňou začalo naozaj seriózne narábať, aby sme nežili v ústavičnej lži, kde ctihodní luhári, ktorí vládnu tomuto svetu, sa snažia ukazovať veci, že vlastne čierne je biele a červené je zelené a všetci vedia, že je to inak. Takto sa nedá žiť dlho. No ja si myslím, že mnohé sa už teraz, aj keď sme skutočne iba na začiatku cesty, podarilo totiž dať najavo, že nie tých pár, možno desiatok, alebo možno stovka ľudí, ktorí si osobuje už dlho právo akoby hovoriť za nás, za všetkých. Hovoria za seba, alebo ešte Boh vie za koho, ale nehovoria za občanov. A už tým sa dalo najavo, už tými tisíckami podpisov, ktoré sú momentálne zhromaždené, že skutočne nehovoria za nikoho. No, tu som chcel práve trošku tak opatrnejší byť, keď vy hovoríte, pán Chmelár, že keď si to všetci prajeme, ten mier, no zrejme si to všetci neprajú, zrejme máme aj nejakých takých tých, viete, my to tu voláme, ale tak my sme tu konšpirátori a hen tak označované, my to tak voláme, že to sú vojnoví štváči, ktorým naopak nevyhovuje ten stav, že by tu mal byť nejaký mier, že tak ako bubnú do tej vojny a my tak nejak tak aj spolu s ľuďmi identifikujeme tých vojnových štváčov, najmä kde si v prostredí médií, takisto v prostredí politiky. Ako sa na toto vy pozeráte? Sú skrátka naozaj v týchto štruktúrach ľudia, ktorým veľmi ide o to, aby tu nejaký pokoj, mier nebol a aby sa tu proste roztáčalo to vojenské koleso? Viete, ja sa v tomto prostredí síce vyhýbam silným výrazom, ale nemôžem s vami nesúhlasiť, pretože ten termín je presný a vždy sa tak volal a neviem, prečo by sme sa mu mali vyhýbať. Áno, sú to vojnoví štváči. A okrem toho, jedným z cieľov tejto iniciatívy, aj keď podružným, je poukazovať na takýchto vojnových štváčov. Viete, ja som sa v praxi stretol s mnohými prípadmi, keď ľudia, ktorí sú všeobecne, ktorí sa tešia všeobecnej úcte a sú považovaní za umiernených politikov, bavím sa s nimi v televíznych diskusiách o svetových problémoch. Povedzme, raz si pamätám na jedného politika, ktorý je všeobecne známy a uznávaný aj v zahraničí a viedli sme spolu polemiku o Iráne a vypli sa kamery a ten človek povedal 2 atomovky by to vyriešil. A to vážne myslel? To myslel úplne vážne a ja som presvedčený, že jak ho poznám mimo kamier, áno, on si toto myslí. A viete, odhaliť mentalitu takýchto ľudí, že takýchto ľudia by nemali zastávať verejné funkcie, je podľa mňa veľmi dôležité, pretože to je už potom to je už potom presne ten typ klamania ľudí, keď každý povie, áno, všetci sme za mier. Ale to nestačí. A presne ako pri tom Kiskovi som povedal, ale nie všetci pracujú v jeho prospech a my potrebujeme, aby sme sa vrátili k tomu, že mier je skutočne najvyššia humanistická hodnota nielen našej spoločnosti, ale aj ľudstva ako takého. Vy ste spomínali kultúru mieru, ale to nie je len metafora. To je záväzok
prijatý valným zhromaždením OSN v roku 2000. Problém je, že ten program, ktorý prijali tieto štáty na svetovej úrovni, odvtedy sa s ním nič nerobilo. A my sme preto aj kultúru mieru urobili jedným z hlavných pilierov tejto iniciatívy, pretože si myslím, že rovnako ako je dôležité na tej diplomatickej úrovni hovoriť o novej bezpečnostnej architektúre, je dôležité ten mier priniesť medzi ľudí do vyjadrovania. Kultúra je istým spôsobom zjednocovateľom alebo niečím, čo nás môže robiť lepšími. Ale ako môžeme jednoducho v tomto prostredí pracovať, ak tu ľudia, ktorí sú považovaní za vzdelaných, inteligentných a kultúrnych, povedia, že z Ruska nevyšlo nič dobré. Viete, už to je militantný slovník, ktorý nás približuje k vojne, lebo vytvára pocit nepriateľstva, predsudkov, čo ja rázne odmietam. Ja som, viete, že dlhoročným kritikom americkej zahraničnej politiky, ale v živote by som si nedovolil povedať, že z Ameriky nikdy nevyšlo nič dobré, lebo viem, že Spojené štáty to nie je len Bush, Pentagon a hamburger, ale to sú aj beatnici, to je jazz, to je Walt Whitman, to sú proste hodnoty, ktoré patria k tomu spoločenstvu a vzájomne sa poznať a vytvárať to prostredie bez strachu a predsudkov. Poznanie je jednou z ciest k mieru a nemali by sme ho podceňovať takýmto spôsobom. Ešte hádam by som skúsil doplniť, že nie len metafora, nie len záväzok, ale podmienka všetkého. Áno. Podmienka všetkého vlastne. No, čo bez mieru? Hej, celá situácia v iných podmienkach ako mierový je deformovaná. Viete, my tu aj často riešime, keď ste hovorili o tom, že dnes je Rusko vnímané ako tá krajina, z ktorej nič dobre nevyšlo a mnohé médiá to aj naozaj takto prezentujú svojim čitateľom. My sme tu tak aj s pánom doktorom rozmýšľali nad tým, že kedy sa vlastne celá táto mašinéria dala do pohybu, kedy sa toto všetko nejako odštartovalo, toto akoby také zosmiešňovanie toho ruského národa, očierňovanie, že až máme pocit, že sme sa dostali do nejakého akoby novodobého socializmu, kde v tej dobe, že iba otočené, že vtedy, keď ste kritizovali, ja neviem, že vtedajší režim, tak to ste boli proste nejaký zaplatený agent západu podľa všetkého. Určite vás musel západ zaplatiť a vy tu proste rozrúšate ten poriadok, ktorý sme tu mali. A teraz sa to otočilo do takej podoby, že vy keď kritizujete tento režim, tak ste zase agentom, ale teraz pre zmenu východu. No. Vy ste proste z Ruska agent. Tak Vy viete identifikovať ten bod, kedy sa toto všetko začalo tak otáčať? Kedy sa toto tak zvrtlo? Lebo ja mám pocit, že som sa len v tom ocitol. No, to je ten presnejší, pretože ja by som nehovoril o obrate, kedy sa to zvrtlo. Ja dlhodobo hovorím, že studená vojna sa nikdy neskončila. Mne je veľmi smiešné, keď dneska vyšla taká ja tomu hovorím kontra, lebo oni vždy taká skupinka ľudí, keď my niečo robíme, tak oni urobia nejaký trucpodnik a teraz vyšli s tým, že proste do Ruska by sa vôbec nemalo chodiť, lebo vyšli s takým až paranoidným obvinením, že premiér išiel do Moskvy preto, aby nás jednoducho dostal pred EÚ a aby nás pričlenil k Rusku. Čo je, myslím, že už by mali tuto vyhľadať pomoc pána. A to sú tí istí popodpisovali? Áno, tí istí. No tak to sú oni. No a viete, tam je zaujímavá jedna vec, že títo ľudia, tí istí, toto hovorili už za Jelcina. Ešte za toho Jelcina, ktorý bol západom protežovaný ako demokratický prezident a vždy tu jednoducho produkovali výzvy a články, že prečo chodí v tom prípade vtedy Mečiar alebo ktokoľvek iný do Ruska, veď do Ruska by sa chodiť nemalo. Viete, táto rusofóbia tu bola od začiatku, ale nie je len produktom nejakého mentálneho stavu, ale to bola konkrétna politika Západu, ktorý vytláčal to Rusko. V rozpore s tým, čo sa dohodlo v roku 1990 v Paríži, Rusko bolo čoraz viac vytláčané. Od Ruska sa vlastne chcelo len to, aby držalo hubu a krok. A viete, bez ohľadu na to, čím bolo Rusko v minulosti, ale teraz sa vžite do postavenia ruskej generality, ktorá je zodpovedná za obranu štátu. A čo vidí ona zvonku? Že nedodržiavajú sa žiadne dohody, že všetky sľuby voči Rusku boli porušené, že sa približuje infraštruktúra, vojenské základne k vašim hraniciam, že sa pripravuje protiraketový štít namierený voči Rusku. Ako čo majú robiť títo ľudia, ako byť na poplach, pretože sa naozaj cítia to, že tá bezpečnosť ich štátu je v ohrození. Nehovoriac o tom,
že v prípade Krymu išlo o jednoznačnú vec, ktorú Rusi prečítali ešte skôr, ako k tomu došlo, a to tých Američanov štve, že v momente, ako prišiel Majdan, hralo sa aj o Čiernomorskú flotilu. A stratiť Čiernomorskú flotilu znamenalo by, že Rusi nedokážu ubrániť južné územie bez tejto strategickej polohy v Čiernom mori. To sú geopolitické strategické otázky a je úplne irelevantné, akým spôsobom sa to podáva verejnosti, lebo v tomto prostredí sa nehovorí úprimným jazykom. A od začiatku tu bolo proste toto a v istom momente, ak hovoríte o tom okamihu, ale kedy sa to zvrhlo, ja by som dal do pozornosti olympiádu v Soči, ktorá bola profesionálne špičkovo pripravená, napriek tomu sa tu o nej také nezmysly vytvárali, že to predčilo naozaj všetky propagandistické bláboli ešte z čias 80. rokov, Los Angeles, Moskva, pamätáte si tie bojkoty, teda pán doktor si to bude pamätať. Boris možno príliš mladý. Ja som mimo. A teraz jednoducho vtedy to bolo o tom istom, že sa zrobil z komara slon a nafúkovali sa veci, ktoré boli, že proste tam ste videli, že v tom Soči sa kritizovalo, že po ulici pobehujú psi. No keď bola olympiáda v Južnej Koreji, kde sa tí psi žerú, nikomu to nevadilo, ale tu sa k tomu vytvára, že ako sa správa to krajina ku psom. Už keď si nevedeli nič vymyslieť. A potom prišli také veci, ako že Rusko si nezaslúži olympiádu, pretože tam vládne Putin a tak ďalej. Pričom keď zúrila vojna v Iraku a bola olympiáda v Spojených štátoch, nikto nehovoril, že by mala byť Spojeným štátom odňatá olympiáda. A skrátka, pri tejto kampani si Rusi uvedomili jednu vec. A toto bolo v ruských médiách veľmi často pertraktované a zdôrazňované, že zistili, že nech robia čokoľvek, tak mienku západu voči sebe nezmenia. Oni sa dovtedy veľmi striktne usilovali, hoci tuto nikto neoceňoval, pred každým krokom zistiť si, ako by to prijali na západe. Až proste im praskli nervy a povedali si, tak už dosť, tak my si to usporiadame po svojom, lebo vidíme, že nikto tu nedodržiava nič. Medzinárodné právo, z toho si urobili zdra papiera, tak aj my sa zabezpečíme tak, aby sme boli chránení a kašleme na takéto záväzky. To je niečo, čo nemôžete samozrejme privítať, ale čo treba chápať v tom širšom kontexte, ako k tomu došlo. Lebo my tu vytvárame obraz démonického Ruska, ktorému Západ nič nerobil, a je to pritom podľa mňa dosť hysterický obraz, kedy to je ako mne to prípada ako scéna z nejakého hororu, keď sa tá bábika približuje a chce povedať, nič ti neurobím, a vy vstupujete, lebo viete, že je to monštrum. A proste takto sa Západ správal 20 rokov voči Rusku a my sa zrazu čudujeme, že to Rusko si povedalo dosť a svoje záujmy si ochránime inak. No, myslím, že máme niekoho na telefónnej linke, kto už asi dlho čaká. Tak dajte si sluchadlá, aby sme počuli poslucháčskú otázku. Ja vás poprosím, dnes samozrejme môžete volať na číslo 048 381 0101, písať maily na studio@slobodnyvysielac.sk. Dnešná relácia opony bude trošku iná v tom, že naozaj môžete sa zapájať a pýtať sa. Práve preto je tu pán Chmelár. Takže niekto na telefónnej linke, počujeme sa. Dobrý večer. No, dobrý večer. Chcem dať jednu zaujímavú informáciu. Julian Assange a Sarah Harrison sú v Európskom parlamente a majú tam zaujímavú diskusiu. Takže tí, čo vedia po anglicky, tak by nám mohli niečo povedať, lebo ja som nie taký angličinár, ale na YouTube ide to mať. Dobre, a máte nejakú otázku k tomu, o čom sa teraz rozprávame? Otázku. Chcem sa opýtať pána Chmelára, aký má názor na to vyhlásenie tých 70 osobností a predtým, čo dávali ten pozývací list, aby ako umravnili to Rusko, tí bývali následníci Mnichovskej zrady, to znamená, aby ich umravili v tom duchne ako nich. To znamená, že v podstate chceli, aby došlo k vojne. Vyslovene, že aby nejakým spôsobom zatiahli. Dobre, ďakujeme za otázku, majte sa pekne do počutia. To bola prvá poslucháčska otázka. Výzva 70 osobností, to myslím, že bolo to, aby necestoval Fico do Moskvy? Alebo niečo? Nie, myslím, že to, čo, ja som na to už čiastočne odpovedal, to, čo vyšlo dnes, a preto mi to tak prišlo úsmevné, lebo aj Zjednotený zamier podpísalo 70 osobností a táto kontrakcia, alebo ako ju nazvať, je taká smutno smiešná práve v tom, že ja tých ľudí poznám osobne, sú to vždy tí istí, ktorí
takmer majú manufaktúru na výrobu výziev. Problém je, že ich podporuje veľmi málo ľudí, alebo oni medzi sebou. A ja som už tú výzvu označil za viac menej paranoidnú, lebo myslieť si, že Fico išiel do Moskvy preto, lebo nás chce dostať mimo EÚ, je proste sprostosť na entu a je to pre mňa výraz paranoidného myslenia, podobného ako toho, keď každého kriticky zmysleného človeka označujú za agentov. A toto je mimochodom bod, kedy by sme si už naozaj mali začať dávať pozor, lebo to je navľaz rovnaká situácia, ktorá predchádzala tomu, čo sa dialo v 50. rokoch, ale nie u nás, ale na opačnej strane zemegule, kde zúril mekartizmus a kde každý kriticky mysliaci človek bol podozrievaný zo sympatií ku komunizmu. Viete, že tam boli poprední umelci od Charlieho Chaplina, cez Picassa až po neviem koho, že dokonca začali sa zakazovať knihy, že sa na index dostala klasické dielo americkej demokracie Práva človeka Thomasa Paina z roku 1818 ako komunistická kniha. Nenormálne veci a ja mám pocit, že tá atmosféra začína byť veľmi podobná. Čokoľvek poviete týmto smerom, ste Putinov troll, agent, platený a ja neviem čo. A je to zaujímavé, že to hovoria tí istí ľudia, ktorí obviňujú druhú stranu, niekedy oprávnene z konšpirácií a pritom im sami podliehajú takým spôsobom, že je to až choré. Ja sa odmietam preto baviť a jednoducho venovať väčšiu pozornosť nejakým názorom, ktoré ja považujem naozaj za nepríčetné v tejto chvíli, lebo som presvedčený, že naše deti sa budú rehotať z toho, čo sa tu riešilo. A naši vnúci sa budú možno hanbiť za tých, ktorí tu takéto veci splietali, pretože to je absolútny nezmysel. A už len jedna poznámka, práve ten rozdiel medzi takýmito výkrikmi a touto našou iniciatívou je v tom, že viete, nie je problém vytiahnuť ten istý zoznam a dať to popodpisovať ľuďom, ktorí už často mechanicky podpisujú veci bez toho, možno, ja si myslím, že bez toho, aby to čítali. Ale jednoducho dať dokopy rôznorodých ľudí, z ktorých čas sa dokonca ani nerozpráva, vysvetliť im, že ide o veľa. Jednoducho nemali by sme devalvovať otázku petícií a výziev na niečo, keď si pár ľudí uzurpuje priestor a povie nejakú vec, akože prosím, sme oficiálne slobodná spoločnosť, môže si hovoriť každý, čo chce, ale aby som pripisoval tomuto nejaký význam, prepáčte, ja sa o blúdoch odmietam baviť. Pán doktor, chceli reagovať. Páni, však smiali ste sa, že mnohí to možno ani nečítali. Viem objektívne, že z tej prvej výzvy, čo bola teda, že vyzbrojiť Ukrajinu, aby tam teda bolo veselšie, tak bohužiaľ medzi týmito signatármi, vojnovými štváčmi sú aj mnohí moji kamaráti, alebo teda známi a sme to konfrontovali buď priamo, alebo prostredníctvom iných ľudí a skutočne bolo vzdelené zdesenému teda publiku, že však ja som to ani nečítal. Ak si uvedomíme, že tam tých bolo, neviem, 150 tých prvých, potom tých, ktorí sa podpisovali proti prejazdu nočných vlkov cez ako ohrozeniu celej demokracie západnej, tých bolo už podstatne menej, týchto sa mi zdá, že je teda ešte menej. Sú to stále tí istí ľudia. Ja som sa chcel ešte k tomuto dostať, keď ste hovorili, že to taká paralela s tými 50 rokmi období mekartizmu, že každý, kto mal iný názor, bol potrestaný, robili sa zoznamy, však tie sa robia aj dnes. Jeden z ľudí, ktorý s vami bol na viacerých diskusiách, Juraj Smatana, ktorý sa tak veľmi rád označuje, že je to stredoškolský profesor, už menej rád hovorí o tom, že bol bývalý poradca premiérky Radičovej, napísal zoznamy tých ľudí, ktorí teda tvrdia niečo, čo sa mu nepozdáva. Ja som si práve preto aj pripravil jednu vec, na ktorú som sa vás chcel opýtať a chcel, aby ste sa k tomuto vyjadrili. Dajte si sluchadlá, prosím vás, aby ste počuli. Ja som si vystrihol jedno z jeho vyjadrení. To bolo práve v diskusii, kde sedel spolu s vami a kde mu veľmi vadilo, že prečo ľudia obyčajní, takí ako my, sa vôbec vyjadrujú k otázkam, že kto má pravdu, či Rusko alebo Amerika, že podľa neho by sme sa my vôbec týmito vecami nemali zaoberať a vysvetľuje to takýmto spôsobom. To mi zdá byť pomerne nezrelý postoj, pretože odsúva Slovákov, Slovensko alebo občanov Slovenskej republiky do pozície akýchsi rozhodcov medzi veľmocami. Čo v prípade, povedzme, politológa je pochopiteľné, pretože politológ má zaujať čo najobjektívnejší, najvyváženejší a najlepší informovaný postoj.
Ale politici a občania nie sú predsa rozhodcovia v súperení Spojených štátov amerických, Ameriky a Európy, ale my máme na prvom mieste mať, a to je to kľúčové slovo, s ktorým vás budem v médiách častokrát v najbližších dňoch asi otravovať, a to je štátny záujem. Že našim cieľom a našou prvotnou úlohou nie je primerane odsúdiť a zdiagnostikovať činnosť veľmocí štátov ostatných veľkých. Hoci samozrejme to je takáto analýza je základný podklad pre ďalšie rozhodnutia, ale pred nami leží úloha zaujať tú najsprávnejšiu pozíciu a manevrovať tak, aby to pre Slovenskú republiku bolo čo najvhodnejšie z hľadiska nášho národného záujmu. Odporúčim na prečítanie veľmi zaujímavý článok Jana Čulíka, ktorý sa volá Jednou na to moralizování Čecháčkové dojdou. A on popisoval svojho otca, ako sa morálne poburoval nad Mnichovskou dohodou, ako nás strašne tí spojenci zradili a že to bolo strašné svinstvo a tak ďalej, že nám to nemali robiť a že to je ich hanba. A on hovorí, že na toto môžeme skapať, pokiaľ my budeme predpokladať u veľmocí, čiže u neosobných inštitúcií, existenciu takých vecí, ako je svedomie, alebo pravdovravnosť, alebo takéto záležitosti. To môžu mať jednotliví ľudia. Momentálny stav Ruska, a prečo sa kľudne prihlásim k tomu Jiřímu Pehemu, radšej sa budem mýliť s Európskou úniou a Spojenými štátmi americkými, než by som mal v nejakých čiastkových veciach pravdu s Ruskom, pretože na tom môžete nesúhlasiť. Ale keď si porovnáme stav ľudských a občianskych práv, stav občianskej spoločnosti a vôbec priestor pre slobodu jednotlivca, ktorý je v Európskej únii a hoci aj na Slovensku, a porovnáme si ho so stavom v Rusku, tak to je nebe a dudy. Takto ja chápem to vyjadrenie, že radšej sa budem mýliť s Európskou úniou a so Spojenými štátmi americkými, ako mať v nejakých veciach pravdu s Ruskom. Tak, toto bol Juraj Smatana a teraz by ma na úvod zaujímalo, čo si vymyslíte o tomto, lebo pre mňa osobne je to niečo nehorázne, čo povedal, že my máme mať v prvom rade, my nemáme rozhodovať, že kto má pravdu a nemá pravdu, kde je spravodlivosť, kde je pravda, nič. My máme mať na zreteli štátny záujem. Tak ako vy na toto môžete zareagovať? Čo si o tomto myslíte? Ja som sa už čiastočne k tomu vyjadril priamo tam v tej diskusii a tuto vám odpoviem, ak dovolíte, zo širša. Najprv takto. Juro Smatana sa často chvastal tým, že nikto nenapadol jeho metodiku tvorby tých konšpiračných webov. Ja som mu na to odpovedal, že nenapadol som ju len preto, lebo som nemal čas, lebo prepáčte, nemám čas sa vyjadrovať ku každému bludu, ktorý zaznie v éteri. Ale na tej jeho metodike je niečo, čo ho samého usvedčuje z konšpiratívneho a paranoidného myslenia. A to je, že on vníma iba propagandu z ruskej strany. On je schopný zostaviť zoznam nejakých webov do istej miery, alebo do značnej miery sa dá súhlasiť s väčšinou z nich, lebo niektoré som mu tam podstupoval a jak proste sú to také weby, ktoré majú naozaj veľmi pochybné, preberajú informácie z veľmi pochybných zdrojov, ale on zároveň tvrdí, on nevníma, že existuje tu aj druhá strana. To je niečo podobné, čo tvrdí aj prezident Kiska, že informačná vojna je, že sa musíme brániť proti propagande z Ruska. To je strašné zjednodušenie veci a vôbec tohto pojmu, lebo informačná vojna znamená, že z každej strany počúvame nehorázne lži. Nedávno, možno mesiac, a viete, akože ja som naozaj veľmi zaneprázdnený človek, chcel som na to aj ale naozaj nemám čas reagovať na všetky hlúposti. Na to vydalo taký dokument o lžiach, ktoré sa šíria o Severoatlantickej aliancii. Denní Gen to zverejnil. Áno, neveril som, ale je to aj na oficiálnej stránke, aj v angličtine, môže si to... Neveril som vlastným očiam, kde boli proste poprekrúcané všeobecne prijímané fakty. Každý vie, že vojna v Iraku bola protiprávna. Každý vie, že bombardovanie Jugoslávie bolo v rozpore s medzinárodným právom a podobné veci. A oni to dokázali úplne otočiť. Podľa Smatanu jednoducho existuje len ruská propaganda, ale v takom prípade on je tajtrlík tej druhej propagandy. A naozaj, keby som mal použiť jeho slovník,
a poznám ho dlhodobo, tak naozaj neviem, či na toto potrebujete byť hlúpi alebo iným spôsobom motivovaní, aby ste šírili takéto nezmysly. Vrátim sa k tomu výroku pôvodnému Jiřího P.ho, lebo to on vlastne prebral od neho. A ja to samozrejme tiež považujem za nehorázne, ale v prvom rade to považujem naozaj za pozostatok tej doby, ako vidíme, že mentalita ľudí sa v istej forme vlastne nemení. To by možno viac k tomu vedel povedať pán doktor. Menia sa len okolnosti, ale to myslenie, že keď vy ste schopní uveriť nejakej idei a paranoidne sa jej držíte, že áno, toto sú naši nepriatelia a nemôžeme ich, aj keď majú pravdu, nemôžeme im dať za pravdu, pretože my musíme uznávať naše záujmy. A aké sú to tie naše záujmy? Ja vždy hovorím, v medzinárodných vzťahoch základným záujmom a najsilnejšou zbraňou malého štátu je medzinárodné právo. Akokoľvek pošliapané, my nemáme väčšiu zbraň, ako stáť na jeho strane. A to je jedno, či sa to týka kohokoľvek. Proste toto sú ľudia, ktorí si vyberajú hrozienka, ktorí jačia, že na Kryme bolo porušené medzinárodné právo, ja hovorím áno, ale sú to tí istí ľudia, ktorí obhajovali vojnu v Iraku, ktorí obhajovali vojnu v Juhoslávii, ktorí obhajovali všetky porušovania medzinárodného práva zo strany Spojených štátov za posledných 20 rokov. O čom potom? Proste tento človek nám chce dokazovať, že sme len nejakým príveskom impéria, čo v skutočnosti treba povedať aj, že ja tvrdím, že moc v súčasnom západnom svete je imperiálna. Ale povedať to takto natvrdo je buď prejavom hlúposti, alebo neobyčajnej arogancie, keď človek odmietne svoje slobodné postavenie v tomto svete a povie, že musíme počúvať impérium, lebo on sa stal jeho faktickým sluhom. Imperiálna moc znamená, že každý vlastný názor považuje centrum za porušenie subordinácie, za nelojalitu. Takto stále vystupujú Spojené štáty. Oni vám môžu povedať, že vy máte rovnaké právo si povedať, čo chcete. Ale viete, práve tí bývalí politici, s ktorými som aj rokoval pri dojednávaní tej iniciatívy, ktorí napríklad sedeli na samitoch NATO a povedali mi, vy si myslíte, že tam je nejaká diskusia? Tam sa niečo proste povie a ostatní to nalinkujú. Vy si myslíte, že tu si volíme slobodne nejakú vládu? Od 98. roku všetci ministri, ktorí prešli, sa museli prísť predstaviť na americkú ambasádu, kde o nich mali všetky informácie. Proste v tomto svete žijeme. Vy ste riadny konšpirátor. No, môžete to považovať za... Asi vie svoje. Môžete to považovať, samozrejme, že ma v tomto prípade môže niekto obviniť z konšpirácií, ale jednoducho, ak pochopíme, a viete, to je historický aj politologický princíp impérií, ako fungujú impérie akékoľvek, tak nemôžeme si myslieť, že žijeme v slobodnom svete, kde si môžeme povedať, čo chceme. Ale jednoducho Smatanov problém je v tomto prípade v tom, že on túto realitu uznáva do takej miery, že hovorí, že musíme sa podriadiť impériu, čo je niečo, čo by som nazval až kolaboráciou. Pretože ak si chceme zachovať zdravý rozum, tak štátny záujem Slovenska musí byť vždy štátnym záujmom Slovenska a nie tej veľmoci. Ak on nerozlišuje medzi štátnym respektíve medzi záujmom impéria a záujmom Slovenska, tak to je proste kvintesencia alebo definícia kolaborácie. On hovorí, že je realista a že vidí, že jednoducho Slovensko je príliš malý štát, aby mohlo tu určovať, diktovať a stavať sa na zadné a diktovať nejaké podmienky, že my sa vždy musíme len k niekomu pridať. Viete, toto sú vždy také zakomplexované reči. A ja hovorím, že aj a poviem teraz príklad človeka, ktorý nie je moja šálka kávy, ale chcem to, neviem mi teraz napadnúť, chcem to povedať ako vzorový príklad. Keď sa Václav Havel začal vyjadrovať k svetovým otázkam, tak si z neho istý čas strieľali, že čo sa ty pletieš do svetovej politiky. O pár rokov, keď ste pozerali CNN a zomrel jordánsky kráľ alebo niečo, tak Havla citovali medzi 5 najväčšími svetovými štátnikmi. A nie preto, že by bol ten Havel takou mocnou osobnosťou, ale preto, že tomu štátu vdýchol
svoje videnie sveta, on to nazýval étos, ja by som s tým polemizoval, ale to teraz nechajme tak, ale chcem povedať, že každý štát sa stane tým, čím sú jeho predstavitelia a ako si tú úlohu štátu zadefinujeme. Náš problém je v tom, že my tu máme 22 rokov republiku. Ak chápeme Masarykov výrok, že štáty stoja a padajú na idei, z ktorých sa zrodili, tak tento štát sa nezrodil z nejakej idei. A jednoducho je na nás, či si povieme, že môžeme byť mopslíkom, ale môžeme byť aj tým, čo trošku vzletne volám poslom dobrej vôle. Prečo by zo Slovenska mali vychádzať jednotky, ktoré čistia bordel v Afganistane? Prečo by zo Slovenska nemohli vychádzať radšej mierové iniciatívy? Ako vychádzali z Osla alebo zo Ženevy. Vieme, že žijeme v krajine, ktorá má tradične dobré vzťahy so spornými stranami konfliktu, či už je to na Balkáne alebo na Blízkom východe. Prečo nevyužívame tento potenciál? Prečo sa neprezentujeme touto formou? Prečo nenavrhujeme riešenia? Lebo ten Smatana síce môže hovoriť, že sme malý štát, to nikto nepochybuje, ale aj ten malý štát môže niečo navrhnúť, iniciovať a môže preto získať väčších hráčov. V tom je naša sila. My stále môžeme byť tým morálnym svedomím, ak si uchováme nejaké hodnoty, ak ich urobíme piliermi našej demokracie a štátu a budeme sa snažiť preto získavať väčších hráčov. Nie je nič vznešenejšie ani väčšie, čo môžeme urobiť, ale môžeme to urobiť a nemusíme slepo poslúchať. To je proste nezmysel, respektíve to je naozaj symptómom malého myslenia, malého človeka, ak človek uvažuje tak, ako by žil v protektoráte. Pán doktor, teraz využijem vaše psychiatrické schopnosti a danosti a profesionalitu vašu, že Eduard Chmeral hovorí o tom, že aj tí Juraj Smatana a podobný, že žijú v tak akoby bublinke, že, lebo naši posluchači niektorí podľa mňa mylne tvrdia, že on musí byť zaplatený a bere ťažké prachy, že nemusí, proste môže tomu hlboko veriť. A teraz, že prečo je to taký problém? Keď aj vidí proste, že napríklad Amerika naozaj, že ja neviem, sledovací program Edward Snowden, také proste furt niečo vylezie, čo naozaj je problém. A prečo ani na základe tohto nie je schopný akoby zmeniť názor, poopraviť sa a stále bude tvrdiť to jedno svoje. Teraz z takého psychologického hľadiska je to pre človeka veľký problém povedať si, mýlil som sa, zmenil som názor, vidím to dnes inak pod ťarchou argumentov pádnych. Je to problém pre človeka? No pre niektorých určite. Však sme to už aj preberali, tie rôzne typy osobností, ktoré jednoducho tu, každý sme nejaký. Že nedá sa, ako hovoríte, to, že či je niekto nejakým spôsobom motivovaný v úvodzovkách iným spôsobom ako vlastným presvedčením, to je domnienka, to sa nedá dokázať ani vyvrátiť. Ale skutočne pripúšťam, že sú ľudia, ktorí niekedy niečomu uverili a jednoducho im neprichodí nejakým spôsobom ani pod vplyvom argumentov zmeniť názor. A nemusí to byť ešte duševná porucha. Vieš, že to bolo tak aj za socializmu, že niekto hlboko veril tým súdruhom a teraz keď 68. prišli a obsadili, tak oni sa až tak rúcali niektorí. Ale áno, úprimne. No. A niekedy vtedy sa hovorilo, však možno, že aj teraz sa to zase z druhej strany dá tak povedať, že boli ľudia, ktorí tomu verili a tým sme hovorili, že sú takí nejakí, nie najmúdrejší. A potom boli ľudia, ktorí boli zlí, ktorí to len využívali a preto sa stávali do týchto pozícií. No možno, že aj teraz je taká situácia, že sme to tam tak ako načkrkli na tej besede pred chvíľou, že skoro to tak vyzerá, že iniciatíva za mier je akoby skoro ilegálnou iniciatívou. No k tomu sa chcem práve dostať, lebo máme tu aj otázku od poslucháča, ale dáme si po pesničke, lebo pán doktor dneska zase vybrali 3 veci. Tak čo ste nám nachystali? No, vybral som zase, aby to tak sedelo do toho nášho kontextu a sme už hovorili o tých zoznamoch. Už tak som vybral zoznamovaciu. Speváka zo zoznamu. Aj takto. Josif Kobzon, ruský spevák, ktorý napriek svojmu veku 77 rokov si trúfol koncertovať vo vojnovom Donecku, tým pochopiteľne popudil nie len vládu v Kieve, ale aj európske inštitúcie, že on skutočne do tej miery, že sa ocitol na sankčných zoznamoch Európskej únie a dokonca mu v dôsledku toho bolo odopreté aj vycestovať do zahraničia kvôli liečbe svojho závažného ochorenia. On to tak pekne potom vyjadril, že som hrdý na to, že taký starý Žid ako ja
tak vystrašil Európu, že z bezpečnostných dôvodov tam nesmiem cestovať. Takže všetka česť Kobzonovi. No a na ilustráciu tej strašnej škodlivosti jeho umenia som vybral pieseň, že Dočeňka, teda Cérenka, v tom zmysle, ktorej sa spieva o láske, hrdosti a obavách otca, ktorého milovaná dcerka dospela a zberá sa opustiť rodinné hniezdo. Tak, hudobná prestávka, vyberá samozrejme pán doktor Ludvík Nábielek, no a po nej budeme pokračovať v našej debate ďalej. Príjemný dobrý večer, vážení poslucháči, pokračujeme v relácii Opony. Dnes to vyzerá tak, že asi natiahneme túto reláciu, lebo my by sme vlastne o 5 minút mali končiť, ale ešte sme stále nepovedali, čo to práve k iniciatíve Zjednotený zámier. Dnešným mimoriadnym hosťom tejto relácie je pán docent Eduard Chmelár, politológ, historik, poznáte ho všetci samozrejme, alebo teda mnohí. Samozrejme spolu s ním aj pán doktor Ludvík Nábielek, psychiater a Boris Koroni v tejto chvíli od techniky spoza mikrofónu. Máme tu nejaké maily, takže sa k ním dostaneme, ale chcel by som nadviazať na to, čo ste povedali, že z iniciatívy Zjednotený zámier sa stáva až taká nejaká, jak sa to hovorí, viete, taká tá neželaná aktivita, taká nejaká, že kde si v úzadí, len nikto si ju nevšíma, lebo pýta sa práve tu Peter poslucháč, že ako reagujú na túto vašu iniciatívu médiá, že zaujímajú sa o ňu, viete sa s ňou dostať do médií, alebo je to problém? No ja poviem príhodu zo včerajška, keď sme mali v Bratislave naozaj vzácneho hostia, lebo prišiel túto iniciatívu osobne podporiť jeden z jej zakladajúcich signatárov, bývalý český minister zahraničných vecí a bývalý predseda valného zhromaždenia OSN Jan Kavan. Proste to je štátnik, ktorý doteraz je považovaný za proste štátnika európskeho formátu a samozrejme, že rozoslali na jeho prednášku pozvánky všetkým médiám. Čo myslíte, koľkí novinári prišli? Mám si tipnúť? Dvaja. Ani jeden. Ani dvaja? Ani jeden. Proste toto sú... To je také, ako že nikto nie je dokonalý, že 0 alebo 2. A viete, ak v tomto prostredí, lebo Jan Kavan, ako štátnik formátu Jan Kavan, nechodí na Slovensko každý deň. Ale keď proste niekto takýto príde a médiá ho odignorujú, tak to už proste si môžete myslieť, keď takéto veci sa udejú raz, dvakrát, dobre, ale toto je proste princíp, ktorý včera Jan Kavan výstižne okomentoval, že médiá túto iniciatívu nebojkotujú, pretože by nebola dôležitá, ale pretože je dôležitá až príliš. Toto je proste ten tradičný prístup k niečomu, kedy potom sa dostaneme k takým zaujímavým súvislostiam, že tie isté médiá potom budú kritizovať, že som dnes prišiel do Slobodného vysielača, do média, ktoré je označované ako konšpiratívne. Lebo nás legitimizujete svojou účasťou. Lebo vás svojou účasťou legitimizujem. Ale ja sa teraz pýtam, a viete, akože toto je tiež isté uvedomenie si situácie, v akej žijeme. A ak média hlavného prúdu zamlčiavajú dôležité informácie a bezostyšne klamú, nie že mýlia sa, luhali o vojnách v Iraku, luhali o protiraketovom štíte, luhajú o mnohých zásadných otázkach a tie, ktoré jednoducho, kde si už nemôžu nič vymyslieť, tak jednoducho tie odignorujú, tak skresľujú realitu rovnako, ako to robia konšpirátori. A ja nebudem v takejto chvíli a v takejto situácii, v takejto dobe, kde sa nachádzame, selektovať, pretože do médií chodím s vlastným názorom. Každý zodpovedá za svoje názory. Médium je nosič informácie. Ak si túto povinnosť nesplňajú médiá hlavného prúdu, tak sú spolu zodpovedné za to, aká je informačná nasýtenosť tejto spoločnosti, aká je situácia tejto spoločnosti a ako ľudia už potom sú schopní uveriť aj bludom. Poviem jeden príklad, ktorý je podľa mňa ako pre analýzu toho, aká je informovanosť nášho obyvateľstva, veľmi typický. Pozeral som si zo záznamu jeden kabaret, lebo odmietam nazývať diskusiu, kde moderátor si nedrží odstup a znevažuje hostí. Jeden kabaret, kde Michal Havran spolu s Jurajom Smatanom diskutovali s Rostasom. A keďže jednoducho viedli debatu spôsobom, akým ju viedli, tak nebol problém proste toho človeka zatlačiť do kúta, lebo podľa mňa v istých chvíľach bol argumentačne dosť slabý, ale
v jednom okamihu spomenul projekt pre nové americké storočie. Juraj Smatana ani Michal Havran o ňom nič nevedeli a vysmiali sa mu, že či je to ďalšia konšpirácia. A prosím tento projekt naozaj existuje. Je to vec, ktorú nájdete aj v médiách hlavného prúdu. Jednoducho je to iniciatíva, za ktorou stáli Bushovi ľudia, Wolfowitz, Rumsfeld, architekti irackej vojny a kde jednoducho predostreli plán pre globálnu nadvládu Spojených štátov v 21. storočí. Rostas to úplne bludne nazval sionistickým sprísahaním, ale viete, ten Rostas to aspoň nepoprel. A takto sa šíria blúdy. V momente, ak sa ľudia nedostanú k zásadným informáciám v médiách hlavného prúdu alebo od ľudí, ktorých sami seba trošku namyslene nazývajú elitou, utiekajú sa alternatívnym médiám, ktoré môžu byť všelijaké a ktoré môžu šíriť aj tie blúdy, ale v princípe za to šírenie blúdov nie sú zodpovedné len tie malé médiá, ale všetci tí, ktorí sa nachádzajú v tom informačnom procese a neinformujú tak, ako by sa malo, nepracujú so zdrojmi, zamlčiavajú, klamú, zatajujú veci. Viete, nachádzame sa presne v tomto stave, kedy ľudia, ktorí ak nemajú prístup k informáciám, začnú veriť čomukoľvek. Nám tu chýba naozaj poctivé kritické myslenie a k tomu sa nedopracujeme tak, že budeme niektoré médiá bojkotovať alebo nejakým spôsobom ignorovať a druhé, ktoré síce klamú, ale sú tam predsa vážené osobnosti, budeme glorifikovať, hoci jednoducho tú realitu, opakujem, skresľujú minimálne, tak ak nie viac, ako tie iné médiá. Médiá sú nosiče informácií a takto by sme mali k ním pristupovať. A ak neexistuje diskusia, ak sa tu jednoducho vytvára atmosféra, že my sme tu tí my máme tí ľudia dokonca nemajú v sebe ani toho Boha, aby som tak povedal, aby trošku spokorneli a hovorili o tom s trošku väčším odstupom. Nie, oni hovoria, že my máme pravdu. Jan Hus by im vedel povedať, čo si o pravde. A však, pán doktor, by som len doplnil, že my sme teda asi prvé médium, ktoré vlastne mierovú iniciatívu zjednotený zamier in extenso v plnom rozsahu teda zverejnilo. Ako správy sa v agentúrach objavili, ale problém je napríklad verejnoprávne médiá absolútne odignorovali. Aj verejnoprávne? To ani zmienka. Niekde bolo, že teda bola takáto iniciatíva. Ako v agentúry vydali noviny ako stručnú správu, ale proste viac sa tomu nevenovali. Venovalo sa tomu ešte Parlamentní listy a literární noviny české. Tie uverejnili... za Slovo, nie? Áno. Toto sú Slovo, Parlamentní listy a české literární noviny uverejnili túto iniciatívu v plnom znení, ale viete veľmi dobre, že proste dosah týchto médií je taký, aký je. No a potom my a ešte Bystricoviny v Banskej Bystrici. Dobre, a teraz ale vy ste povedali, pán Chmelár, že nie preto, že by sa tieto médiá tomu nevenovali, nie preto, že by to nebolo dôležité, ale že práve naopak, že vyzerá to tak, lebo je to veľmi dôležité, tak preto sa tomu nevenujú. Tak teraz nerozumiem tejto ich motivácii, že teda aký majú cieľ, že o čo im ide, že ak je niečo takéto dôležité, tak prečo sa tomu nevenujú, teda že kvôli čomu? No práve preto, že treba to jednoducho zamlčať, aby sa o tom, ten záujem je, aby sa o tom nerozprávalo, aby sa to nerozšírilo. Ale to znamená, že čo? Že je problém ľudí spájať? Že toto nechcú? Aby sa ľudia pre niečo nadchli, pre niečo spojili? Aj takí, ktorí si bežne v živote nevedia prísť na meno? No zrejme to také. Pozrite sa, evidentne to pre niektorých ľudí je. Ja som čakal, ako na to zareagujú niektorí ľudia, kde proste na iniciatívu, ktorá spája ľudí od ľava do prava, ktorá spája lavičiarov, pravičiarov, konzervatívcov, liberálov, ktorá spája ľudí, ktorí majú komunistickú minulosť, ale aj ľudí, ktorí boli disidentmi dokonca dlhé roky vo väzení. A som šokovaný z toho, že niekto ako Fedor Gál si dokáže obtierať ústa
o ľudí, ktorí na rozdiel od neho trpeli vo väzení a povedať im, no, toto boli kedysi slušní ľudia, ale dnes sú v službách ruskej propagandy. Neuveriteľné. Proste toto je pre mňa hraničný bod, kedy ja si svoje psychické zdravie nevienim zašpiniť a zaoberať sa takýmito ľuďmi a prijať tú hodenú rukavicu a vôbec diskutovať s nimi o tom, že či toto je produkt nejakých agentov alebo ruskej propagandy. Ako ja odmietam sa dostať, ako naviesť na túto paranoidnú vlnu a chránim si svoju integritu tým, že som stále slobodný človek a hovorím, čo chcem. Mimochodom, to, čo ja oceňujem z disentu najviac, a to sa vlastne ukázalo na príklade tých disidentov, ktorí sa tam objavili, Petr Úhl, v podstate aj Jan Čarnogurský, Eva Kantúrková a ostatní, mňa veľmi prekvapilo, musím povedať, chvíľu som váhal nad tým, či to dám podpísať Jánovi Čarnogurskému. Uh-huh. Z dôvodov, že nielen, že je to veľmi kontroverzná osoba, ale z dôvodov, že viete, že proste Ján Čarnogurský je taká výrazná osoba, že ak zverejníte niekde jej meno, hoci bol len pasívnym signatárom, tak sa prestane hovoriť o iniciatíve a začne sa hovoriť o Čarnogurskému a kto sa pridal k Čarnogurskému. Jasné. A potom mi jednoducho v jednom momente napísal Petr Úhl, ktorý, viete, že bol najdlhšie, odsedel si 9 rokov vo väzení, viac ako Havel a celá jeho družina a ostal socialistom, hoci nenávidel komunistický režim a ktorý odkázal konzervatívcovi Jánovi prosím, pozdravte Janka Čarnogurského, moc si ho vážim a mám ho rád. A ja som v tej chvíli pochopil jednu vec, ktorá ma až zahambila, že títo ľudia si z disentu odniesli istú veľkorysosť a noblesu pri tom, že akokoľvek sú rozdielni, neosočujú sa pri tých rozdielných názoroch, ponechávajú si tie vlastné názory úplne s nadhľadom, ale zároveň sa vedia spojiť vo veci, ktorá je strašne dôležitá. Charta 77 by sa nikdy nemohla zrodiť, keby ľudia začali riešiť, kádrovať medzi sebou to, kto kde je, ale zjednotili sa na určitom bode, určitom postoji. V tomto prípade vy môžete aj na príklade týchto ľudí rozlíšiť, kto sú tí naozaj z tých chartistov, tí nositelia pravdy, ktorí tak ako v minulom režime, tak aj v dnešnom sa odmietajú podriadovať propagande, a kto sú len tí, ktorí boli povedané slovami Egona Bondyho iba nejakým tieňovým establishmentom, ktorý čakal na svoju mocenskú príležitosť. Ja si o to viac vážim takýchto ľudí, že sa opäť zišli v jednej iniciatíve, ktorú oni považujú za mimoriadne dôležitú na to, aby odhodili tie svoje ideologické rozpory a v tomto bode sa jednoducho zišli a povedali nejaké rozhodné slovo. Toto je tá kultúra mieru, o ktorej vlastne hovoríme a ktorá by mala byť tým posolstvom celej tejto iniciatívy. Že iste, ľudia sa v detailoch líšia, musia sa v názoroch rozlíšiť, aj že to vetvenie toho stromu, to sme opakovane s Borisom hovorili v našich reláciách, jednoducho nemôžeme byť všetci rovnakého názoru a rovnakého presvedčenia a rovnakého svetonázoru a rovnakej viery a tak ďalej, ale sú veci, na ktorých sa musíme dokázať dohodnúť. No ale vyzerá to tak, podľa toho, čo tu počúvam pána Chmelára, že toto je ale problém pre, neviem, že moc alebo režim, už neviem ako to nazvať, že keď vy sa chcete pre niečo spojiť, aj teda rozdielní ľudia s rozdielným svetonázorom, vierou, všetkým, že my sa dostávame akože, vy ako historik to iste budete vedieť, k tomu starorímskému divide d'impera rozdeľuje a pánuj, že toto je problém, že spojení ľudia do jedného veľkého celku sú problém pre... Sú nebezpeční. Sú nebezpečenstvom. To je to, že jednoducho oni sa zlákli toho, viete, keď nemôžete takúto iniciatívu, ktorú podporili proste najvyššie, akože bývalé hlavy štátu, všetky bývalé hlavy tohto štátu, významní umelci, však tu boli proste spojiť do jedného zoznamu Juraja Jakubiska, Petra Jaroša, Božidaru Turzonovú, Petra Lipa, Pavla Hamela, toto nie je každodenná záležitosť. A toto, keď pre každú moc a pre každú takúto, ako povedal by som, propagandistický režim je neobyčajný problém, keď sa spoja rôznorodí ľudia a vykriknú to král je nahý, že takto to nie je.
Viete, k tomu sa musíte nejako postaviť a tá základná reakcia môže byť len v dvoch rovinách. Represia, to znamená v rámci, našťastie ešte nie nejaké zatýkanie alebo prenasledovanie, ale skôr znemožňovanie ľudí. To považujem za znemožňovanie, jednoducho cieľené kampane proti takýmto kompromitácie ľudí, alebo ignorácia. A ja sa v tomto stále držím a preto hovorím, my sme len na začiatku a vždy pripomínam, keď sú v takýchto chvíľach ľudia možno klesajú na duchu, výrok môjho obľúbeného Mahatmu Gandhiho: najprv vás ignorujú, potom sa vám vysmievajú, potom s vami bojujú, no a napokon vyhrať. No len zase viete, že už keď Gandhi, tak potom aj ho zabili. No isté. No, takže zase to nie je to zase až také pozitívne s ním, s tým koncom. No dobre, mali by sme si asi zahrať druhú pesničku, pán doktor. No ako sme ďaleko, no, tak, 3/4, dokedy budeme, Boris? Neviem, ja si myslím, že tak do 21. ale kto vie, no možno, že ešte natiahneme. Lebo tu myslíte na to, že sa musím vrátiť do Bratislavy? Myslíme my, áno, stále toto máme, kde si toto v úzadí, že myslíme na to. Ale dobre, kým pán doktor ešte pesničku, tak aby som nezabudol na túto jednu otázku. Tak áno, potvrdili ste to, pán Chmelár, divide Dimper a rozdeľuje panu. Toto bolo dávno, stále to je. Vy prídete s dobrou iniciatívou, ktorá má dobrý cieľ, chce spájať ľudí pre nejaký naozaj pekný zámer. My sa tu v rádiu snažíme tiež o to spájať ľudí, preto si voláme aj kritikov, aj všetkých, aby tu diskutovali, aby tu vznikla nejaká debata a z tej sa vysepalo povedzme niečo pravdivé, niečo životaschopné a tak. My sme tu v rádiu dlhodobo odmietaní, perzekvovaní, očierňovaní. Vy ste to zažili teraz tiež. Nezáujem médií, nezáujem vôbec nejakú propagáciu tejto aktivity a teraz sa chcem spýtať preto, lebo ma to zaujíma aj pre médiu, ktoré sme tu založili, že čo my máme potom ale robiť v tejto spoločnosti, ako sa s týmito našimi aktivitami predrať akoby na ten vrchol, aby si to ľudia všimli, keď od samého začiatku, ako toto spustíte a máte nie len reči o tom Voltairovskom, že síce s vami nesúhlasím, ale oborím všetko preto, ale vy to chcete pretaviť do praxe a zrazu sa to ukáže ako obrovský problém, ktorý vám budú všetci hádzať polená pod nohy, aby ste to naozaj reálne neuskutočnili. Ako sa dá v tomto svete teda toto pretlačiť, prelomiť táto bariéra toho hádzania polien, keď sa už naozaj reálne snažíte o to Voltairovské? Pozrite sa... V prvom rade každé médium si musí ustať vlastnú legitimitu. A tá vaša je komplikovaná tým, a ja to opäť poviem otvorene, že aj v tomto médiu sú proste často veci, s ktorými ja zásadne odmietam. Považujem ich za blúdy. Od očkovania až po všelijaké tie sprisahania, ktoré tu majú rôzni ľudia, ktorých ja považujem za extrémistických, ale dobre, základom však je, či je to rádio, či je to médium ochotné vyvíjať sa smerom k väčšej poctivosti. To znamená lepšie pracovať so zdrojmi informácií, lepšie pracovať s ľuďmi, byť poctivejší k tým svojim čitateľom a tak ďalej, alebo jednoducho si povie, že my sme len nejakí iní a čo nájdeme na internete, to berieme. To je proste vaša otázka. Ja v tejto chvíli iba konštatujem to, čo som povedal, že nevidím dôvod ignorovať médium, ktoré má nejaké kvantum poslucháčov a ktoré môže byť nositeľom informácie rovnako ako to môže byť média iné, pretože tie problémy, tá nekvalita, to zavádzanie je proste prítomné aj v tých médiách, ktoré sa považujú za seriózne. Ja odmietam toto delenie, pretože je evidentne falošné. A to nič nemení na tom, že mám obrovské výhrady aj k niektorým častiam vášho vysielania, ale tie mám, opakujem, aj k médiám hlavného prúdu a v tomto prípade my tu diskutujeme ako slobodní ľudia, ja tu prednášam vlastné názory, vy tu hovoríte vlastné. A za tie si zodpovedáme. Presne tak, presne tak. A takto by to malo byť v slobodnej diskusii. Žiaľ, na Slovensku slobodná diskusia neexistuje v tom zmysle, že ak už sa tá bratislavská kaviareň považuje za liberálnu, tak by mala citovať slova
najliberálnejšieho zástancu slobody tlače, ktorým bol John Stuart Mill, a ktorý odmietal akékoľvek tabuizované témy vyčleniť z diskurzu. My tu máme problém, že v našom verejnom diskurze sa množia témy, ktoré sú tabuizované, a potom dochádza k veciam, že bežný človek nedokáže odlíšiť, čo je blud, čo je skutočný blud a čo je zamlčiavaná informácia. Často s tým, ako, prepáčte, máte problém aj vy, ale nie ste výnimkou. Že jednoducho to, že sa nejaká informácia neobjavuje v médiách, ale nájdete ju na internete, neznamená ešte, že je zamlčiavaná. Môže to byť jednoducho sprostosť. Hej. Ale nemali by sme sa jednoducho dostávať do stavu, kedy spolu jednotlivé časti spoločnosti odmietajú komunikovať, lebo to je presne to isté, čo vidíme na medzinárodnej scéne. To je studená občianska vojna v rámci spoločnosti a takéto delenie nezodpovedá demokracii, ale skôr psychotickým diktatúram, kde sa ostrakizovali nejaké skupiny a vidíme, že proste ja mám ten pocit, že sa k tomu zasa začíname približovať. K tomu, čo už aj niektorí českí historici nazvali neonormalizáciou, k tomu, že opäť je tu narastá kvantum ľudí, ktorí neveria tomu, čo je v médiách, ktoré si vytvárajú vlastné ostrovčeky pozitívnej deviácie a ktorí sa dostávajú chtiac, nechtiac do toho vnútorného disentu. A je naozaj len nastaveným zrkadlom úrovne tejto debaty, ak pozorujeme, že ľudia, ktorí sa nazývajú liberálmi, ktorí by mali presadzovať toleranciu a otvorený dialog, v podstate nenávidia čoraz viac skupín obyvateľstva, až sa dá povedať, že tá nenávisť, ktorá srší aj z extrémistov na oboch stranách, ako od Kotlebu až po predstaviteľov KSS, tak tá istá nenávisť tu srší z tých liberálov. Ja som zdesený z toho, do akej miery v tejto spoločnosti narastá nenávisť. Myslím, že aj toto je veľmi taký otvorený priechod k nejakému násilnému konfliktu, ak sa ľudia nedokážu rozprávať, ak sa zvyšuje počet skupín, ktorá každá niekomu vadí. Dokonca tu sa môžeme považovať za vlastencov, za ľudí, ktorým záleží na Slovensku, ale ak začnete z toho vždy vyčleňovať tých, tak zistíte, že je to opäť len niečo nedemokratické a opäť tu nejaká menšina chce diktovať väčšine. Pán doktor? No ja len to ešte, že ste spomínali tie ostrovčeky pozitívnej deviácie a fakticky, a toto je možno to nebezpečenstvo, aj tá krása, že vlastne prostredníctvom našej iniciatívy sa tieto ostrovčeky pozitívnej deviácie môžu spájať. No práve na to sa pýta poslucháč, mali sme si dať pesničku, ale dobre, tak dáme s Denou mail. Pozdravujem pána Chmelára, ďakujem za výbornú reláciu. Mal by som na pána Chmelára jednu otázku. Na svojej facebookovej stránke píšete, že začínate so sériou stretnutí a diskusí s cieľom propagovať iniciatívu Zjednotený zámier. Chcem sa opýtať, ako vám môžu ľudia v rôznych mestách pomôcť s organizovaním týchto stretnutí, čo treba zariadiť a ako vás môžu kontaktovať? Výborná otázka, ďakujem za ňu, lebo ja vždy sa tak usmievam, keď mi ľudia píšu, že my to podporujeme, ale tak robte niečo. A ja hovorím, že občianska akcia je odvodená práve od toho, že je spojená s aktivitou občanov. Viete, toto nie je moja profesionálna činnosť. Ja vediem vysokú školu a píšem štúdie, knihy, mám roboty vyše hlavy, toto robím vo voľnom čase, toto s kamarátmi, ktorými aspoň odvezú ma autom, že jednoducho príde medzi tých ľudí, propagujeme to, takže ak chcete pomôcť, tak sa zapojte medzi nás. My tu nie sme nejaká hierarchia. Viete, ľudia sa pýtajú, ako môžu pomôcť a tuto napríklad vedľa mňa pán Nábielek sa nepýta, ako môže pomôcť, ale ukazuje, ako sa to robí. Keď sa chytil sám aktivity a presadil to a priniesol to do mestského zastupiteľstva v Banskej Bystrici. Napríklad, ako očakávam aj nápady ľudí, my tu nie sme najmúdrejší, ale ak chcete, aby sme prišli medzi vás, tak zorganizujte takúto besedu, nakontaktujte sa na nás a nájdeme vhodný termín. My sme začali včera v Bratislave, dnes
s pánom Kavanom. Dnes pred touto reláciou som s pánom Nábielkom absolvoval diskusiu v Banskej Bystrici a práve preto v Banskej Bystrici, že som si chcel úctiť Bystričanov, ktorí ako prvé mesto vôbec sa k tejto iniciatíve prihlásilo. Chystáme nejaký výjazd na východ, ale všetko závisí naozaj od toho, že kto nás pozve, kedy si to tí ľudia pripravia. Všetko je v začiatkoch a my uvítame každého, kto nejakou troškou môže prispieť do toho mlyna, lebo to stojí od začiatku na ľuďoch. Voláme sa Zjednotený za mier a môžeme fungovať len vtedy, ak nám na tom mieri bude záležať, ak sa nebudeme spoliehať na to, že niekto ten mier za nás vybaví. No, cieľom je asi spojiť čo najväčšie množstvo ľudí. Isté, presne o to. Ale s tým budete mať problém, lebo však to vám hádžu polená pod nohy. O tom som hovoril, že keď vy začnete spájať, to je zlé. Viete, že vy to môžete robiť v teoretickej rovine, to vás budú všetci chváliť. To budú hovoriť, že to je výborné, pán Chmelár, to je krásne. Ale keď to začnete robiť v reálnej rovine, už naozaj reálne spájať tých ľudí pre niečo, tak budete mať presne také polená pod nohami, akože médiá vás budú ignorovať, zrazu sa s touto iniciatívou nikde nedostanete. Viete, že toto je ten problém. Ale veď to už robia, na to som ja zvyknutý roky, akurát tento raz sa to zintenzívnilo a pre mňa je zaujímavé, že proste jeden čas ma niektorí ľudia nazývali, že som platený Serešom, teraz, že som platený Putin a teraz potom Sereš hovoril. A potom je zaujímavé, že Sereš mal nedávno vyhlásenie, že všetci ľudia, ktorí majú iný názor na vojnu v Ukrajine, sú platení Putinom. To je zaujímavé, vlastne ja mám dvojitý príjem, len rád, neviem, či mám nadiktovať číslo účtu, lebo nejak meškajú tie platby. A viete, to je to chore, to sa udomácnil názor, ale viete, ale tento názor pochádza pôvodne z toho konšpiračného alebo extrémistického prostredia, kde boli ľudia neustále nálepkovaní a mňa to tak fascinovalo, že v tejto spoločnosti sme si ešte stále nezvykli, že ľudia môžu byť aktívni a že keď niečo robia, nikto ich za to nemusí platiť. A viete, ale čo ma potom fascinovalo ešte viac, že ľudia, ktorí toto kritizovali, napríklad spomínali už Smatana a títo ľudia, oni urobili jednu reláciu o konšpirátoroch. A v zápätí, keď vypukla táto vojna tak začali robiť to isté, iba naopak. A vôbec im to netrklo, že používajú rovnakú metódu, správajú sa rovno, keď niekto niečo povie, tak začnú, kto vás platí, koho ste agentom. No ako, viete, ja tu ani nepoviem, koho som agentom, lebo hrozí, že raz som si už tak z niekoho vystrelil a oni to zobrali vážne, že som sa k tomu priznal. Hej? Takže ako... Dobre. No, ale viete čo? No. Ako, treba si... A to myslím, že je veľmi dôležité povedať, že čím nás je viac týchto potenciálnych agentov, tým sme asi bezpečnejší. Preto je dôležité, aby to čo najviac ľudí podpísalo. Hej, že z pragmatického hľadiska, lebo koľko je tu? 3 000, 5 000, 10 000, milión agentov? Kto ich platí? Hej, že čím viacej a čím verejnejšie, tým si myslím, že sme... Ale viete, teraz to odľahčím, teraz poviem, že ja niekedy rozmýšľam nad tým, že títo ľudia, ktorí stále hovoria o tom platení a o tých agentoch, že možno vedia, ako to chodí. No však, no veď práve viete, lebo ja to... tak to vy môžete, pán doktor, potvrdiť, že jak sa to zrkadlí, že viete, podľa seba súdim teba, že taký človek, že ktorý je, ja neviem, že klamár chronický, tak on si myslí, že všetci klamú, viete, že... Ale mňa teraz napadá taká úsmevná vec, že však veď oni by to mali podporovať, aby bolo tých ruských agentov čo najviac, by sme konečne rozvrátili ten ruský rozpočet. Viete, že tá krajina by klakla na kolená, keby nás všetkých milión musela platiť. Takže to by mali práve podporovať nás, aby sa naše rady ruských agentov rozširovali. No, pán doktor, pesnička spomínaná. Nábor budeme robiť ruských agentov, lebo to bude zase ruská pesnička. Čo to? No, není ruská. Ono je aj ruská, aj ukrajinská, aj polská. Počkajte, dovolte mi ešte povedať jednu vetu k agentom. Lebo nedávno som mal takú, lebo musím povedať, že dokonca od čias, keď som sa usiloval vyvolať referendum o NATO ešte v roku 2003, tak vtedy mi proste jeden človek od polície povedal, že sme tam mali 2 nasadených ľudí a ja som vtedy nemal ďaleko naozaj k tomu, že proste nechcem sa dostať do stavu, že budem každého upodozrievať, že v každej iniciatíve môže byť niekto nasadený a vtedy si vždy pomôžem Sartrovým výrokom, ktorý povedal, že akože v dejinách vždy boli nejakí agenti a veľké idei sa podarili napriek ním. Takže akože nechať si špiniť
myslenie tým, že jednoducho všetci nás všade prenasledujú a všade sú nejakí agenti, to považujem za absolútne kontraproduktívne voči akýmkoľvek ideám a aktivitám. No, teraz musíme, pán doktor, trošku užiť rozumu, lebo takto, že pán Chmelár má dlhú cestu do Bratislavy. Tak povedzte vy, že môžete ešte ostať pol hodinku a tým pádom by sme my reláciu potiahli, lebo máme mať bilančnú, dali by sme ju tým pádom o 21:30. Môžete ešte počkať tú pol hodinku, či sa ponáhľa, lebo keď budete ponáhľate, my vás prepustíme a... Tuto pozerám na šoféra, ten kýva hlavou, že asi nie. Že nie. Čo znamená nie? Že nemôžete už ďalej. No, ale ešte myslím, že mi odpustia, keď ešte chvíľu zostane. Dobre, tak aby sme zahrali tie 3 pesničky, lebo pán doktor potom sú smutní, keď on povyberá, to by ste neverili, ako on vyberá, on sa poplače pri tom výbere. Aby to do toho stejnalo. No, dobre, tak poďme tú pesničku. Dobre, tak pesnička... Ste hovorili, Boďo, že ruská. Není ruská, aj keď mohla by byť aj ruská. No, ale Juston vybral teda výdyš, lebo to je v origináli. Hovoria, že to je teda najkrajšia pieseň o láske židovská, Tumbalalajka. Vy ste to poznáte? Poznám. A keďže nebude zrozumiteľná, tak tam sa spieva teda, že Tumbalalajka, hraj balalajka. A ide o to, že také tie otázky dáva chlapec dievčaťu, ak správne zodpovie, tak si ju môže zobrať. Čo to rastie bez koreňa, čo to rastie bez koreňa, to vy ste poznáte po rusky? Nie. Nie? A tak ďalej, čo to horí bez plameňa, aké na husličkách piesen zahrať, bez slzičiek, čo vie zaplakať. A dievča správne odpovedá, že kameň, ten rastie bez koreňa, láska, tá horí bez plameňa, bez husličiek vie zahrať vietor a srdce vie aj bez slz zaplakať. Takže toto. Doriešime neskôr, čo sme si tuto riešili cez pesničku, lebo už nám dohrala. Tak príjemný dobrý večer, vážení poslucháči. Trošku natiahneme túto reláciu, nie celkom dopol, lebo máme reláciu bilančnú, takže samozrejme začneme, ale dokončíme aspoň túto tému. Nejakých tých 10 minút nám ešte háda môžete venovať. Dnes teda s pánom docentom Eduardom Chmelárom, politologom, riešime iniciatívu Zjednotený zámier. Samozrejme spolu s nami je tu, ako vždy v relácii Opony, pán doktor Ludvík Nábielek, psychiater. No a vy nám samozrejme môžete písať maily na studio@slobodnyvysielac.sk a píšete, tak ako napríklad Martin z Bratislavy napísal, ako pán Chmelár hodnotí v kontexte súčasného vojnového štváčstva prekrúcanie histórie, výsledky druhej svetovej krajinami alebo okupácia Československa Rusmi. To ste iste teraz zachytili. Ruská televízia odvysielala nejaký dokument, v ktorom v 68. označila za nejaké oslobodenie a prekrúca históriu. Ako sa k tomuto stávate? Úplne jednoznačne, ani ako historik, ani ako človek nemôžem súhlasiť s takýmto brutálnym prekrúcovaním dejín. Je to prirodzené nehoráznosť a ja si myslím, že naša odpoveď mala zaznieť v Moskve ráznejšie, nielen na úrovni ministra zahraničných vecí, ale priamo premiér Fico sa mal voči tomu ohrodiť, lebo rok 1968 predstavuje neobyčajnú tragédiu. Bez ohľadu na to, kto sa na to ako pozerá, bola to invázia, bola to vážne porušenie medzinárodného práva, našej suverenity, bolo to pretrhnutie obrodného procesu, ktorý naozaj ako tiež spájal ľudí. Bolo tam obrovské množstvo krvi prelievania. Čiže jednoducho hodnotiť to takýmto spôsobom je niečo, čo je absolútne nepriateľné. Ale mňa na tom, ak chcete, baví, neviem, kto poslal túto otázku, ale viete... Martin z Bratislavy. V poriadku. Ale ja som zaregistroval na Facebooku, že ma časopis Týždeň vyzýva, aby som sa k tomu vyjadril. No, ako teraz? Iste. Viete, nepriateľ bdie. Viete, ako časopis Týždeň, ak by veľmi chcel, ak by to myslel úprimne, tak by si mohol vygooglovať moje články aj k tejto téme, kde jednoducho môj názor je dlhodobo známy a proste ako... O tom nemôže byť ani pochybnosti, že rok 1968 bol brutálnou inváziou zo strany Sovietskeho zväzu. Ale ak mi to hovorí časopis Týždeň, ktorý dáva pravidelný priestor stĺpčekoch človeku, ktorý má síce lekársky diplom, ale asi by mi ho mali odobrať Romanioch, lebo je to človek, ktorý verejne obhajuje mučenie. Ak je to časopis Týždeň, ktorý sa doteraz spravodnil za blúdy o vojne v Iraku, ak je to časopis Týždeň, ktorý jednoducho zametá pod koberec vojnové zločiny amerických vojakov v Iraku a hovorí, že by sa o tom nemalo písať
ako jeho šéfredaktor, no tak takýto časopis mi nemá čo kázať a moralizovať. Ja si nenechám od takéhoto propagandistického plátku diktovať, k čomu sa mám a k čomu sa nemám vyjadriť. Ja momentálne nie som politik, nemôžem sa vyjadrovať každej veci, ale ak chcú počuť moje názory, tak ich poviem jednoznačne a môžem to zopakovať x-krát. Ale ak by naozaj chceli, tak by ma k niečomu takémuto nevyzývali, lebo v minulosti som x-krát napísal, čo si myslím nielen o invázii v roku 1968, ale aj o úlohe Alexandra Dubčeka, ktorý podľa mňa nezvládol tú úlohu po invázii, kedy vlastne poprel celé svoje snaženie tým, že podpísal Obuškový zákon, že podpísal všetky represívne zákony, ktorými vlastne legitimizoval normalizačný režim. O tomto sa môžeme baviť, ale vyrábať z tohoto tému mi príde opäť účelové, lebo viete, mne príde naozaj divné, ak my na jednej strane hovoríme, že médiá by mali byť slobodné a na druhej strane chceme na najvyššej štátnej úrovni riešiť príspevok nejakého média. Mali by sme samozrejme k tomu zaujať jednoznačný postoj, ale zasa nežijeme v prostredí, akože nepredstavujme si, že toto nariadil priamo Kremel, že tento dokument vznikol na objednávku Kremla, lebo v Rusku vznikli aj iné dokumenty o roku 1968. Boli tam iní hrdinovia, ktorí sa postavili proti invázii a nespomínať na nich a myslieť to jednoducho, že toto bol nejaký zámer, no to prenechám ľudí s iným odborným vzdelaním. Môj názor na inváziu je v tomto prípade jednoznačný. Pán doktor, vy ste chceli zareagovať? Ja som chcel práve z toho teda môjho pohľadu, mojej profesie, že okrem všetkého, čo už bolo povedané, to bola jedna úžasná trauma pre všetkých občanov teda Československa, ktorí v tom čase dokázali si uvedomiť a chápať, čo sa vlastne udialo. To bolo jedno obrovské sklamanie. To bolo sklamanie aj ľudí, ktorí verili, povedzme, tej socialistickej a komunistickej myšlienke. Ja si pamätám, Vojtech Mihálík mal takú báseň v tom čase, potom bol za ňu, myslím, aj nejak teda perzekvovaný, aj keď napokon zase sa dostal do špičiek nomenklatúry. Tam doslova, to si pamätám, tak mi to tak utkvelo, že pod pásmi tankov Lermontov a Lenin. O čom to vravia? Ja využijem aj tú príležitosť, že tu teda sedíte zároveň aj ako rektor Akadémie médií. Ja si na vás vážim, pán Chmelár, takú vec, že jak to tak sledujem, tak vy ste jeden z mála ľudí, ktorý vie byť kritický, zároveň pozitívny k niekomu. Vníma vás ako človeka, ktorý vie stať chvíľu vľavo, potom aj vpravo vie niečo pochváliť, niečo vpredu a zároveň aj vzadu. Ja to tak vnímam, že ľudia dnes sa veľmi radi vyčleňujú, postavia sa na jednu stranu a na nej stojí čo stojí. A vy ste tak nikde. To sa mi veľmi páči na vás. To nie je celkom pravda. Ja mám svoje pevné hodnoty, iba že zároveň odmietam byť za barikádou alebo v zákope. No, a tak som to chcel nejako povedať, ja som nechcel, že akože nemáte hodnoty, to som tu nechcel povedať, ale že tak niečo v tom zmysle, že... Ale milo to bolo. Dobre, ale čo chcem teraz povedať? Počkajte, lebo inú otázku som mal na vás, že ako na rektora Akadémie médií, že kedy sme spomínali ten týždeň, tak jeho šéfredaktor Štefan Hríb, ten už sa odhodlá k tomu, že rovno napíše svojim čitateľom, koho majú voliť. Alebo už rovno dáva recepty, čo sa má robiť a kto má pravdu a nemá pravdu. Tak toto mi vysvetlíte, že kedy sa toto v médiách udialo. Viete, ja som začal v médiách asi 10 rokov dozadu a vtedy sa tvrdilo ešte, že však toto si nesmie nikdy žiaden redaktor dovoliť, že by už priamo čitateľom, poslucháčom diktoval, že to bolo nemysliteľné, no musí byť proste objektívny, nestranný, pokiaľ možno. Kedy sa to, prosím vás, presadilo a čo sa udialo v tom mediálnom svete, že dnes sa už nikto tu na nič nehrá, už slovo, že objektivita, nestrannosť, to je už úplná fráza, to je sprostosť, už nikto ani sa tým nezaoberá. A tu sa už médiá normálne ako bez okolkov vyčlenili a už si pekne hovoria, že toto musíte, toto nesmiete, toto sú dobrí, toto sú zlí. Toto sa kedy udialo, pán Chmelár? Ja som zase sa len v tom ocitol nejak. Tak, jasne. Presne tak, ako to sa nedá. To je dosť pekné pomenovanie, ktoré asi budem používať, že ocitli sme sa v niečom, lebo nedá sa to samozrejme datovať, ale toto nie je nejaká novinka. Toto je jednoducho vec, ktorú používal vo veľkom Rupert Murdoch, ktorý dokázal týmto spôsobom ovplyvňovať nielen voľby. Proste keď on sa mu niekto znepáčil, tak zavelil, že podporujeme toho.
je známe, že aj Tony Blair vyhral vďaka tomu v 1997, že Murdoch sa na poslednú chvíľu rozhodol prostredníctvom denníka Sun s 5 miliónovým nákladom, že podporí Blaira. A tí voliči na to reagovali. Ale kým v britskej spoločnosti alebo medzi mediálnymi odborníkmi sa takéto konanie považovalo za minimálne neetické alebo za znevažujúce, tu v našom maličkom diskurze sa to začalo považovať divne za cnosť. Problém je len v tom, že viete, kým v takýchto obrovských mediálnych koncernoch ste dokázali zatriasť svetom, na Slovensku si môže Štefan Hríb povedať, koho majú voliť. Mohol si to dovoliť povedať aj šéfredaktor denníka SME, ale problém je, že tie voľby nedokázali ovplyvniť. Hej. Čiže to niečo svedčí o postavení médií v našej spoločnosti. Ja som videl prieskum sociologický, ktorý je starý niekoľko rokov, neviem ako je to dnes, ale proste len 3% ľudí dôverovali médiám. 3% ľudí. Myslím denníkom. Dennej tlači. Čo chcete ako v takomto stave môžete hovoriť o nejakých mienkotvorných médiách? Proste to je nezmysel. Niektoré médiá sa snažia štilizovať do tej pozície, že sú nejaké elitné, ale v skutočnosti len vytvárajú nejakú hmlu pre čosi, čo tej verejnej diskusii skôr bráni. Ja hovorím, že niečo takéto je neetické, ale je to rozšírené vo svete. Ja vidím problém oveľa, toto nevidím ako najväčší problém. Viete, ja vidím problém v niečom inom, čo sa dostalo do spravodajstva, čo ničí spravodajstvo, je to, čo veľa ľudí nevníma, že u nás existujú televízie, ktorých najväčší príjem nepochádza z reklamy, ale z kúpeného času v spravodajstve. Ľudia si myslia, že pozerajú správy, ale pozerajú len nejakú dražbu informácií, kde sa do popredia dostane to, keď niekto zaplatí viac a preplatí toho druhého. A ten, kto zaplatí málo, prípadne nezaplatí vôbec, tak sa do tých správ ani nemusí dostať. Takto u nás fungujú niektoré televízie. Toto považujem za hrozbu. Informovania oveľa viac ako to, keď si nejaký šéfredaktor nejakého týždenníčka povie, koho majú voliť. Ale keď už o tom hovoríme, čo už považujem za skutočne prekročenie všetkých medzí, keď sa v takomto týždenníku, ale nehovorme len o týždni, lebo toto som videl aj v Extra Plus, objaví petičná akcia na registráciu politickej strany. To je podľa mňa gól totálny a takéto médium by sa malo diskvalifikovať tým, keď propaguje jednu politickú stranu. No, ja osobne vidím problém hlavne v tom, že teda už potom, keď už vy poviete, koho treba voliť, tak potom si už môžete dovoliť povedať aj napríklad takú vec, že kto je nepriateľ, ako v denníku N povedal, neviem už kto, nepamätám si toho redaktora, Čikovský, či ak sa volá, že však už je čarnogurský nepriateľ, toho nesmieme púšťať do médií. Vidíte, že toto sú nebezpečné veci, že už to už je tá ostrakizácia. Že toto si dovolia, že ja si myslím, že to by mala nejaká rada zasadnúť, to by mal niekto proste im klepnúť po prstoch za to, že to je koncentračný tábor. Som na to reagoval, pozrite sa, spôsobom, keď toto vyšlo, že ja bojkotujem denník N a odmietam mu odpovedať na otázky. Pre mňa je toto, ako niekto môže povedať, že napodobňujem premiéra Fica, nie. Podľa mňa premiér Fico urobil strašnú hlúposť s tým, čo urobil, lebo on je ústavný činiteľ a on má zo zákona, dokonca mu môžem citovať paragraf 3 tlačového zákona, povinnosť informovať médiá a navyše urobil tým zbytočnú propagáciu denníku, ktorý tlačil 4000 kusov a bol naozaj akože je na tom veľmi zlé a nikdy ten denník nemal takú čítanosť ako pro premiérovom výroku, čiže to bolo nesmierne hlúpe. Ale aby si nejaký plátok dovolil vyzvať na hľadanie verejných nepriateľov, aby títo ľudia neboli pozývaní do médií, to je už naozaj, z toho dýchajú 50. roky a ak toto nezastavíme, tak je zlé. Tu už naozaj toto už naozaj nie je trucpodnik alebo nejaká truchra, ale tu sa treba zásadným spôsobom postaviť k tomu a povedať, že takto nie. Ak niekto takto zneužíva dôveru že je na trhu s informáciami a že ovplyvňuje verejnosť, proste takýto
takíto ľudia by nemali získať nejakú legitimitu, pretože ohrozujú základy demokracie. A toto sme tu naozaj mali naposledy v 50. rokoch, aby sa poukazovalo na to, kto tu je a kto tu nie je verejný nepriateľ. To sú naozaj vážne veci, ktoré tu od 89. roku nikdy nezazneli. Pokúsim sa dodržať ten sľub, že o štvrť skončíme, ale máme poslucháča na linke posledného, predpokladám v tejto chvíli, tak skúste položiť otázku. Príjemný dobrý večer. Haló, počujem. Nech sa páči. Áno, nech sa páči. Ja som nevedel, že som vysielaný. Ja by som to chcel vyjadriť Mochovci. A mohol by som si rezervovať nejakú tému? Ja aj dobre, to potom budeme riešiť neskôr. Toto zrušíme hneď, lebo naozaj kvôli krátkosti času. Posledná otázka, aby sme sa naozaj stihli zmestiť do tej štvrť. Napísala vám Zuzana mail. Dobrý večer, zaujímalo by ma, aký konkrétny výsledok od podpisovej akcie Zjednotený za mier očakávate. Ja tu doplním otázkou, že koľko tam máte momentálne podpisov už. Viete mi povedať to číslo? 3500 zhruba, tak nejako. Dobre, čo od tejto akcie očakávate? No ja som to už čiastočne povedal, že my by sme naozaj chceli, aby sa tá idea toho, že bezpečnosť je nedeliteľná, že tie štáty sa kedysi, teda konkrétne v roku 1990 k niečomu zaviazali a nedodržali to, že ten návrat k tomuto princípu je dôležitý, že to vytvorenie novej bezpečnostnej architektúry je nevyhnutné. Ak prenesieme túto myšlienku, ak ju pretlačíme k politikom, aby ju oni začali presazovať na tých fórach, to budem považovať za uspokojivý výsledok. Rovnako ako to, čo som naznačoval, vytváranie základov kultúry mieru cez aj zmenu, určitú úpravu učebných osnov. To je jednoducho taký môj sen. Keď sa nám podarí toto presadiť, tak ten krôčik tomu mieru bude aspoň nejaký výraznejší. Nemám veľké oči, ale rozhodne si myslím, že toto je beh na dlhé trate a že ani to nevnímame ako nejakú petíciu, ktorú proste sme dali von, ako to robia tí šuhajíci, že niečo proste vyplujú a proste o 5 týždňov niečo ďalšie. Proste to je proces, kedy sme len na začiatku, kedy sa snažíme získať ľudí pre nové myslenie, kedy sa snažíme vysvetľovať, že takto to nejde, že svet je naozaj vo vážnom ohrození. A to sa netýka len situácie na Ukrajine. Ten počet konfliktov je enormne narastá. Vidíme dôsledky doterajšej politiky všade, kde zasahovali Spojené štáty za uplynulých 16 rokov. Je jednoducho bordel, destabilizácia. Blízky východ, Sýria, Irak, Afganistan, Líbia. Tam je všade spúšť a na troskách tohoto destabilizovaného sveta vyrástol islamský štát, skutočný nepriateľ. Takto vyzerá nepriateľ civilizácie, nie Rusko, s ktorým si musíme poradiť. A opäť opakujeme tie isté chyby. Máme pocit, že všetko vieme bombardovať. Islamský štát sa naopak rozrastá. Vezmeme si Saúdskú Arábiu ako spojenca v boji proti islamskému štátu, hoci Saudská Arábia financuje islamský štát. Toto je čo potom? Jednoducho zmeniť celý prístup tu treba v medzinárodných vzťahoch, ináč sa dostaneme do otrasných problémov. Zakončím, budúci týždeň bude Európsky parlament hlasovať o zmluve TTIP, o jednej obľudnej zmluve, ktorá môže ukončiť nejakú éru sna o zjednotenej Európe, pretože táto vec nás kladie do takého geopolitického, nielen do geopolitického područia Spojených štátov, ale treba si uvedomiť ten geopolitický dôsledok, že sa tu vytvárajú bloky obchodné. Keď ten pán profesor Stanek hovoril, že sa približujeme k vojne, použil iné argumenty, ale ja poukazujem, že najvážnejší dôsledok alebo nejaký signál, že sa deje niečo veľmi zlé, je práve toto. Vytvárame zmluvu TTIP, ktorej cieľom je odrezať Európu od Ruska, čo je výhodné pre Spojené štáty, ale nie pre Európu. Na východe, v juhovýchodnej Ázii, Spojené štáty tlačia 11 krajín do podpísania podobnej zmluvy TPP, ktorá by odrezala tých 11 krajín ekonomicky od Číny. Rusko to veľmi rýchlo túto hru prekuklo a urýchlilo vznik Eurázijskej únie. Čína na to zareagovala tak, že obnoví projekt hodvábnej cesty. Nachádzame sa v stave, keď pri vojenských blokoch silnejú ekonomické bloky
ktoré už Hillary Clinton nazvala ekonomickým NATO, a to je predobraz toho, čo musím povedať, že ako historik vnímam s veľkým znepokojením, lebo takto sa začala podobným spôsobom Prvá svetová vojna. Bloky na konci 19. storočia doviedli svet ku konfrontácii, ktorú sú pôvodne nikto neželal. Ale my sa v súčasnosti správame, robíme všetko preto, aby tá vojna vypukla. To je na tomto strašidelné. Keď hovoríme, že prečo vznikla aj iniciatíva Zjednotený za mier, pretože nám chýbala a ľuďom evidentne tiež chýba ten hlas mierotvorcov, ktorí by povedali, zastavte to, toto je cesta do pekla. Vidíme tu len zvyšovanie napätia, roztáčanie tých obrátok, ktoré vedú ku konfliktu, a toto jednoznačne na prvom mieste musíme zastaviť, lebo inak sa tej vojne naozaj nevyhneme. No a teraz mi povedzte, že nemôžeme to teraz ukončiť, keď ste toto otvorili, TTIP, že jak to je, že my sme tuto pred chvíľou s pánom doktorom Petrom Marmanom v relácii pred vami s univerzitným psychologom riešili otázku, že čo my občania môžeme robiť v tejto situácii, keď my o ničom dokopy už nemôžeme rozhodovať. Máte tu zmluvu TTIP. Všade sa rozpráva o slobode slova, o transparentnosti, o takýchto krásnych vzletných veciach a príde na zmluvu TTIP a nemáte absolútne žiadnu šancu ani len sa dozvedieť, čo v nej je. Všetko za zatvorenými dverami, tajné, utajené, že čo my ľudia s týmto môžeme spraviť, keď sa tu rozhoduje v našom mene proti nám. To je prvá otázka. A potom som mal ešte druhá, tu vám dám potom, aby sme nešli ďaleko. Nie je celkom pravda, že s tým nemôžeme nič robiť, ale zasa je to o tom, čo apelujem na ľudí. Jednoducho ja odmietam prístup, že pozrite sa, ja som váš vodca, ja vás povediem ako nejaký politický líder a vy mi dajte dôveru. Nie, tu nenastanú zmeny, kým sa ľudia sami nenaučia zdvihnúť zadok zo stoličky a byť aktívny. Pozrite sa, existuje celoeurópska iniciatíva TTIP, ktorá má dosiahnuť, aby sa jednoducho rokovalo o nej v rámci Európskeho parlamentu, iba že na to je v každej krajine predpísaný počet hlasov. Česi už túto kvótu dosiahli, my sme na chvoste toho, lebo nemáme tam naplnenú kvótu. Ľudia sa o to nezaujímajú. V prvom rade, čo by mali urobiť, vyhľadať si na internete iniciatívu Stop TTIP, je aj v slovenčine, podpísať to, aby prispeli k tomu, aby sa to zastavilo. Obávam sa, že veľa času už nemáme. Ukazuje sa príklad z minulosti, že občianskou iniciatívou sa podarilo zmiesť zo stola napríklad zmluvu ACTA. Áno. Ale tuto máte pravdu v tom, že celá vec sa koná v neobyčajnom utajení. Bohužiaľ, málo ľudí tomu rozumie aj medzi politikmi. Ja som zúfalý z toho, že medzi našimi europoslancami sa nenašiel nikto, kto bude hlasovať proti tejto zmluve. To je proste čosi neuveriteľné, pretože to, čo vyčítam najviac tejto zmluve, okrem toho geopolitického faktoru, lebo toto je hlavný dôvod, treba povedať, uzatvárania tej zmluvy, ten dôvod nie je ekonomický, ale geopolitický, je to, že ja si pamätám, ako nás klamali, keď v roku 2007 vyšiel Bush s iniciatívou protiraketového štítu. Vtedy som bol v médiách, často v polemikách, vyvracal som im tie blúdy, že Severná Kórea nás napadne, ja som im vysvetľoval, že medzikontinentálna balistická strela nie je vzduchovka, tu majú len 3 štáty a proste ani Irán, ani Severná Kórea niečo také nemajú. A v priebehu 1,5 roka 15 krát zmenili dôvod, prečo to treba urobiť. Hoci už dnes priznali, že to robili, že to malo byť namierené proti Rusku. A tá lživá kampaň bola od začiatku prítomná aj tu. Najprv hovorili, že to má priniesť že to má vytvoriť pracovné miesta. Keď sme to napadli akože, že pardon, obchodné zmluvy nie sú o riešení sociálnych otázok, ale o efektivite vždy. A my už máme príklad zmluvy NAFTA, severoamerickej zóny voľného obchodu, ktorá naopak pripravila severoamerický subkontinent o milióny pracovných miest. Čiže toto je prvá lož. Potom prišli s tým, že znížia sa clá. Prosím vás pekne, toto vám každý ekonóm povie, že to je úloha VTO a v rámci Svetovej obchodnej organizácie aj došlo k takému zníženiu cieľ medzi Spojenými štátmi a Európskou úniou, že dnes sú už zanedbateľné, čiže kvôli tomuto nepotrebujete robiť zmluvu. Zmluvu nepotrebujete robiť ani kvôli tomu sľubu, že za 10 rokov nám stúpne o 0,5% HDP. To je skôr komické.
Čiže jediný dôvod je presne ten geopolitický. To, čo vám nepovedia, to, čo vám jednoducho zahrnú do tej hmlistej rozpravy o tom, ako budeme prosperovať, a plus je tu tá nehorázna doložka ISDS, ktorá by nás mala nútiť k uvažovaniu, prečo by v demokratických krajinách, ktoré majú vyspelé súdnictvo pomerne vzhľadom na ostatný svet, prečo by malo existovať arbitrážne konanie, keď napríklad Austrália pri bilaterálnych rokovaniach so Spojenými štátmi odmietla jednoducho arbitráž, tvrdo si to vyrokovala a hotovo. A my sa tvárime, že ochraňujeme investície. Nie. Týmto neuchraňujeme investície. Týmto umožňujeme korporáciám, aby znemožňovali legitímne demokratické rozhodnutia v rámci štátov. Čiže TTIP je vážne ohrozenie tak demokracie, ale aj, ja hovorím, zjednotenej Európy, pretože nás to stavia do područia korporácií takým spôsobom, že už nebude mať zmysel hovoriť o tom, že Európska únia je nástroj, ktorý zabráni korporáciám ovládnuť svet. Keď toto hovoria ešte aj sociálni demokrati, tak to je výsmech, pretože ak chcú budovať európsky sociálny model, tak ho nemôžu budovať na princípe, že dajú korporáciám väčšiu moc, ako majú štát. Dobre, z mojej strany naozaj posledná otázka. Tak na základe toho, čo ste povedali, tak mi povedzte, však to im nemá kto povedať tým poslancom v Europarlamente, alebo sa zbláznili, alebo čo je vo veci, alebo to sme už naozaj tak vazalský smerom k tomu USA, že schválime všetko, aj to, čo nás zlikviduje. Toto mi vysvetlíte, že kto sa tam v tom Europarlamente nachádza, že tieto hlasy ako váš, a nie len váš, ale iných odborníkov nepočúvajú. Že napriek všetkému sú rozhodnutí to schváliť aj napriek všetkým negatívam, ktoré ste tu vymenovali. Ja o tom nechcem špekulovať. Koho sme si zvolili, toho máme. Všetko? Hej. Dobre. Pán doktor, máte dačo na záver? No mám. No, pán doktor, nám idú zahrať. Sme tu, prosím, však v podstate revolučné myšlienky proklamovali a veríme tomu, že teda k niečomu prídu, tak mne neprichádza alebo neprišlo mi na rozum nič iné ako na záver dať slávnu, starú Poľsko-Rusku. Oni sa prú o to, že je Poľská alebo Ruská, ale napokon poslúžila aj počas španielskej občianskej vojny v rámci teda Národnej fronty ľudovej teda slávnu Varšavianku. No. A keďže sme už dávali po rusky aj po jidy, všetko mohlo byť po rusky ináč dneska, ale aby sa nepovedalo, že sme tu nejakí takí agenti sme zavarili. Tak Varšavianku, keďže je Varšavianka, aj keď v čase jej vzniku Varšava bola súčasťou Ruska. Takže z toho sa už nevykecáte. Z toho sa už nevykecám do prdele. Ale bude Varšavianka po polsky, no. Takže ďakujeme veľmi pekne. Fakt si veľmi vážime, že ste prišli sem ku nám priamo do Rádia Slobodný vysielač. Aj teda odprezentovať jednak tú informáciu o vašej aktivite Zjednotený zámier, a nie len vaše, ale samozrejme aj iných signatárov, ktorí ste tam podpísaní, ale zároveň, že sme sa mohli porozprávať aj o týchto geopoliticko-mediálno-spoločenských veciach. Takže ďakujem veľmi pekne. Majte sa do počutia. Ďakujem za pozvanie. Do počutia. Pán doktor, dobre, tak podarilo sa, zoznámili ste sa, môžete ďalej spolupracovať. To bol teda Eduard Chmelár, politológ, historik, šéf Akadémie médií. A ďakujem aj vám, pán doktor, že opäť máme za sebou celkom peknú reláciu. Jo, myslím, že jednu z najkrajších. Dokonca jednu z najkrajších. Tak pán doktor Ludvík Nábielek, psychiatr, sa s vami tiež lúči a spolu s ním aj Boris Koroni. Majte sa pekne. Do počutia. Do počutia. No, majte sa dopo. A my sa budeme počuť v relácii o bilančnej. Za chvíľočku začíname, takže ostaňte ďalej pri počúvaní. Ideme na to.